Vítejte u další série Signálny Paradise. Dneska se pobavíme o zkušenostech a o dejtech našeho hosta, jelikož už měl na Bali víc jak 1000 dejtů s ruskými ženami. 1000? 950 len. 950, takže je to. Ale to stihne, než ten podcast víte, to stihne ještě. Takže Sintě, řekni nám o Luky, o sobě něco. Oni ti už znají lidi, ale co se zmínilo od prvního podcastu, co jsme se viděli, to jsou 2 měsíce zpátky. Ještě nám o sobě změnilo se něco jako na vztahu nebo na nějaký biznisový bázi nebo na něčem? Hlavne sa zmenila moja čiapka. Tak. Mám peknú čiapku z Ruska. Jsi šel do Ruska už? Nebo už A včera som sa vrátil z Moskvy. Pekne opálený stade, pretože je tam plus 40. A ďakujem za pozvanie inak do podcastu. Priestory sú perfektné. Konečne tam bude fungovať asi aj zvuk dneska. Bude, takže už nemôžete hejtiť za zvuk, Takže sa teším a môžem ti teda povedať niečo k tým Ruskám. Jaký mýtusy dnes o ruských ženách jako zbouráme? No, väčšinou kolujú také mýty o ruských dievčatách, že sú chladné. Vzťah s nimi je komplikovaný a celá tá problematika aj tá mentalita vlastne je trošku odlišná od tej našej, napríklad na Slovensku alebo v Česku. Takže môžeme si vlastne povedať, aké sú tam vlastne príčiny toho, že sa tak správajú, ako sa správajú a ako vyzerá napríklad ten vzťah s nimi. Takže môžeme sa na to pozrieť trošku tak do hĺbky. Takže začneme lehkou otázkou. Jak je podle tebe historie o těžký život jakoby těch ruských, jak ovlivnilo ta historie toho života ty rusky jakoby vztahově? Myslíš, jako, že to je tím, jako, že na Rusku je prostě jiná jako nátura toho výchovy těch rodičů a všeho? No, tam sa treba pozrieť do histórie, pretože história väčšinou formuje nejaký systém v danom štáte. To môže byť politický systém, ekonomický systém aj napríklad vo vzťahoch. A o Rusku je vlastne známe, že tam prebiehali už staročia nejaké vojny. Prvá svetová vojna, druhá svetová vojna, Afganistán. Takže život tam bol vlastne ťažký a hlavne tam nebola nejaká stabilita, Čiže prebiehala tam nejaká militarizácia, chlapi sa vracali z vojny, Jak myslíš, jako, že to je spíš o tom, jako jak vyrůstaly ty ženský na tom Rusku, než... No, celkovo ten systém, lebo tak ako hovorím, bolo to ťažké, Väčšinou sa hovorí, že veľa mužov pilo, čiže boli alkoholici, matky chladné kvôli tomu. Takže vlastne potom sa formoval aj ten systém v tých vzťahoch, pretože tie dievčatá teda boli v takýchto rodinách. Takže myslíš, jako, že byl v taky jakoby v tom režimu přežití prostě, než aby jako... No, ja to volám taký, že postsovietský mindset, alebo survival mindset, kde vlastne ľudia skôr preferovali nejaké to prežitie, než nejakú romantiku, pretože... A co myslíš, že dělá ta psychologie přežití nebo ten survival mindset jakoby s těma vztahama dnešníma v této době? Tam ide o to, že skôr oni sa nefokusovali teda na nejakú romantiku, na nejaké budovanie vzťahov, ale skôr na nejaké prežitie, preto sa pozerali aj na muža skôr ako na niečo, čo im môže zabezpečiť vlastne to prežitie, kvázi. Čiže postarať sa o ne, či už finančne, alebo poskytnúť nejakú ochranu, proste komplet celý ten servis toho prežitia ich. Takže myslíš, že to jako přišlo už jako od raného dětství, jakože chybějící jako přísné matky, chybějící otcové, nebo prostě málo lásky, jakoby? No presne tak, lebo tam, že kvôli tomu, že tam boli vlastne ťažké podmienky, tak ono sa to volá, že transgeneračná trauma, čiže sa to vlastne prenáša z generácie na generáciu. A to, čo bolo, ja neviem, možno 100 rokov dozadu, tak to môže mať vplyv na dnešnú generáciu. Čiže aj to ich správanie môže vlastne závisieť od toho, čo sa tam dialo desiatky rokov dozadu. Takže prostě moje to prostě furt v sobě ty prostě zabudovaný nějaký ty... No je tam nejaký ten kód v nich. Seznámil jsi jako potkal jsi někdy nějakou jako takhle jako holku, která byla v tom režimu přežití, jakože hledala spíš jakoby zabezpečení, než jakoby hledala lásku tady? No určite, môžem povedať tak, nie všetky samozrejme, no, jasný. Ale väčšina. Budeme mluvit jakoby jenom, nebudeme mluvit o konkrétních případech, ale spíš jako jenom o situacích prostě. No, jako.
ono si treba povedať, o kom vlastne budeme hovoriť. My budeme hovoriť vlastne o dievčatách, ktoré stretneme, hej, akože napríklad Tak, ja, tak. alebo ty, ktoré vlastne sú konkrétne na Bali, lebo nemôžeme sa baviť, akože všetky O sú všech, také ne. nejaké, hej, v Rusku je Ešte o 140, populaci 150 ruských miliónov žen na ľudí. Bali přímo, akože ty, Áno. co sa potkáme my. Ale väčšinou chalani ako my v podstate sa stretávajú s nejakým typom tých dievčat, hej. To je napríklad, otvoríš si Tinder, tak ti tam ukáže nejaký ten typ, hej, dievčat. Ideš do fitness centra, tam máš zase tiež určitý typ, hej. Ale väčšinou sú to dievčatá z týchto veľkých miest, ako je Moskva, Sankt Petersburg, Soči. Čiže nie sú to nejaké dievčatá z týchto napríklad malých dedín, hej, alebo menších regiónov, kde by sme mohli povedať, že majú trošku iný ten mindset, hej, alebo sa správajú inak, alebo majú iné očakávania. Čiže aj Instagram nám podsúva, hej, tie algoritmy, proste určitý typ tých dievčat, hej, to nie sú vraj tieto z týchto dedín. A ty myslíš, jako, že ty z těch velkých měst jdou spíš jako po statusu a po komfortu, než po lásce tady? Na Bali přímo, jako když mluvíme o těch balických holkách, nebo o těch Ruskách, co sú na Bali? Určite áno, pretože oni sem chodia hlavne s nejakým očakávaním, hej. A tým v podstate, že prišli z toho Ruska, kde bol vždy nejaký chaos, aj teraz tam majú vlastne vojnu, čiže zase tam nie je nič stabilné. Takže vlastne prichádzajú z nejakého chaotického prostredia, plus majú tento mindset očakávania a vlastne my sa potom stretávame s takýmito dievčatami a musíme vlastne pochopiť, ako s nimi Tak nikdo komunikovať. nemůže úplně pochopit, ne? Jako, že když jakoby, třeba já jsem z Česka a náš jako mindset těch jakoby holek v Česku je prostě jakoby láska. Tam jako OK, nějaký procent to hledá jenom prostě statusy, ale většinou tam jako jde, že, protože já jsem z vesnice a tam je to vyloženě jako o tom, že z vesnice jako nikdy nemá jako nějaký velký status prostě jako miliardáře nebo milionáře. Že to je spíš jakoby o lásce nebo o důvěře. A tak v Rusku, no, tady na Bali tak není úplně, protože když si najdeš ruskou holku tady na Bali, tak to není úplně jako, že by tě milovala. Myslíš jako myslíš, že já, jako, že co, jako na Bali nemám nic? Myslíš, že se mnou půjde nějaká fakt jako vyloženě hezká ruská holka někam, když ví, že nemám nic? No vyloženie, keď sa bavíme o nejakej super atraktívnej, dopamínovej proste. Tak každý chce prostě tu dopadne prostě jakoby bombu, která mu prostě dá tu... No záleží, čo preferuješ. Napríklad ruskí muži, oni sa už vyjadrujú tak, že už sú unavení z toho, hej, že stále počúvajú od tých dievčat, že ale som krásna, zaslúžim si to, mal by si to, lebo som pekná, veľa investujem do svojho výzoru. No to je pravda. Ale oni tvrdia už, že sú z toho unavení, že proste, mne tiež osobne už nejde tak o tú krasu, lebo no, je to iba na pár rokov. Ten vzhľad taký, aký je, potom sa to samozrejme mení, starneme, čiže už tie ženy, keď majú 40-50, tak nie sú tak atraktívne samozrejme, ako keď mali 20. Takže veľakrát už tam nejde ani tak o ten vzhľad, ale áno, keď si chceš nájsť nejakú super atraktívnu ruskú ženu, tak musíš rátať s tým, že tam budú tie požiadavky alebo nejaké štandardy veľmi náročné na splnenie. Že budou už jako přes čáru prostě úplně, jako, že už jako normální člověk, který přijede na Bali na nějakou tu dovolenou, tak prostě nemůže prostě jako si to najít prostě jako, že fakt atraktivní ženskou, která prostě jako je fakt jako hezká. No v prvom rade... Nebo kde takhle jakoby ty ruský ženský najdeš, jakože na Tinderu nebo na seznamce, nebo je No, prostě sú tu oslovíš? miesta, kde sa stretávajú často, hej, aj tie najatraktívnejšie. Oni majú nejaké tam svoje podniky alebo skupiny, hej, kde v podstate si naplánujú nejaký event, čiže môže ich tam akože stretnúť niekoľko na jednom mieste. Alebo vlastne máš tu aj ruské fitness centrum, Top Gym, čiže tam je vysoká koncentrácia takýchto dievčat. Ako nie je problém ich stretnúť, ale musíš sa pripraviť na to, hej, že to bude trošku náročnejšie. A hlavne väčšina z nich neovláda anglický jazyk, čiže keď nevieš ruštinu, tak ťažko sa pohneš. A tak ty umíš rusky, ne? Ja umím. Ty jsi učil rusky jenom kvůli tomu, aby si mohla balit holky, nebo aby... Jako Nie, no ja som mal priateľku z Ruska, z Vladivostoku. My sme v podstate žili spolu a za prvý mesiac už som sa naučil nejaké základy. A tým, že ona nevedela absolútne nič po anglicky, tak to išlo pomerne rýchlo a 2-3 mesiace už som vedel komunikovať a po pol roku som už zvládol normálnu konverzáciu, tak aby som dokázal zbaliť nejakú. A to je dobrý. A proč
proč si jako nějaký ženský jsou jako, se jeví jako chladný a jako ty rusky, proč se jako jeví chladně? A když potkáš nějakou Rusku, tak jako nějaký se jeví prostě mile, že ti jako odpoví třeba, že mají přítele a nějaký prostě jako se fakt jako úplně no sense prostě. Môže to byť tým, že napríklad v Rusku tam nie je normálne, keď sa smeješ na ulici, hej. Tam se nemůžeš smát. No môžeš, Můžeš. ale keď sa smeješ, tak si myslíš, že si proste Takže pošahaný, ty hej. takhle. A keď si pozrieš napríklad fotky tých detí zo škôlky napríklad, hej, tak oni sú tak. Oni jsou, no, to je Proste pravda, tam sa no. nesmejú, hej. Pretože no, život bol ťažký a nie je dôvod sa smiať, hej. Smeješ sa len, keď máš na to vážny dôvod a v nejakom blízkom kruhu, akože známych, hej. Preto keď ideš na nejakú villa party, kde sú iba Rusi, tak tam sa smejú, hej. Ale Jo. keď ich vidíš akože na verejnosti niekde v reštaurácii, alebo takto, že idú po ulici, po pláži, tak veľakrát sa nesmejú, hej. Pretože no, sú zvyknutí z ich krajiny, že tam to nie je proste OK, pokiaľ fakt nemáš akože nejaký dôvod, alebo nie si teda nejakom menšom kruhu známych. Takže normálně si jako nesměl prostě jako, že aby... No, záleží ako kto, Jak ale kto, väčšinou áno, ako väčšinou. štatisticky, keď sa na to pozrieme zase, hej, tak aj miestni tu Baličania hovoria, že tí Rusi sú takí proste, že vyzerajú stále, že sú akože nahnevaní, Tak, no. chladní, že majú nejaký problém, ale ani ako vnútri sú v pohode, len to tak neprejavujú. Napríklad ako porovnáme si to s Baličanmi, hej, proste nie sú vysmiatí Sú furt. 24/7, hej, Tak. a Rusa vidíš iba ojedinele. Tak na vile někde Hej. v blízkém kruhu. Takže preto väčšinou muži si myslia, že sú chladné aj vo vzťahu, aj celkovo, pretože ten prvý dojem je akože najdôležitejší väčšinou. Keď vidíš niekoho, kto sa neusmieva, tak si ho zaškatulkuješ. No právě, a tak jako pak už ani nechceš tu holčinu, která jako potkáží, líbí se ti, ale je fakt jako chladná na tebe. Tak už jí No potom... musíš preraziť ten chlad, musíš vedieť ako na to, musíš vedieť ako s nimi komunikovať. Ako je to dlhší proces, oni kým sa otvoria, až sa vôbec otvoria, tak je to extrémne dlhý proces a musíš prekonať extrémne veľa previerok, testov. Že ti testují ještě, jakože... Jako na nějaký... Jako, testují tě. Testujú hodne a testujú Dostal si hneď nejaký od test začiatku. už? Vždy. Vždy dostaneš test? Vždy, hej, Takhle. hej. Vždy. Väčšinou tie testy sú také, že či sa prispôsobíš a hlavne či sa podriadíš, hej. Je takhle. Pretože oni to majú vlastne v krvi, aj v tej mentalite, že väčšinou oni sa nepodriadujú, hej. Aj tu to vidíš napríklad na Bali, ich je tu, ja neviem koľko, 40-50 tisíc, hej. To sú extrémne čísla. To je akože väčšina. Tak, ale proste, je největší koncentrace jakoby těch ruských žen tady na Bali. No, Myslíš, že v Čangu? väčšinou sú v Čangu, hej. Hovorí sa, že Čangu to je taká malá Moskva. Čiže tu je najväčšia koncentrácia. Tým, že sú väčšina, tak oni veľakrát nerešpektujú tie pravidlá, hej. Nemajú víza, podnikajú, prostitúcia, hej. Akože vo veľkom, takže... ale nechcem akože hejtiť nejak Rusov teraz, ale proste pozeráme sa akože na reálny stav, Tak, no. hej. Aj štatistiky. Ne všichni jsou nepustia. stejní, takže... Nie všetci, ale vieš, oni napríklad to obhajujú tým, že keď sa spomínajú drogy alebo nejaká prostitúcia alebo nejaké porušovanie zákonov, tak to obhajujú tým, ale nás je veľa. Hej. Ale ja si poviem, tak aj Číňanov je tu veľa, aj ľudí z Austrálie, ale nepočujem, že by nejaký Číňan tu predával akože narkotika, hej, alebo že by Číňanky robili prostitúciu, hej, akože to, nie je to výhovorka. Takže oni v podstate, aj keď prídu do nejakej reštaurácie, tak miestni sa sťažujú, že sú hluční, hej, že nevedia sa pozdraviť, Oni poďakovať. nerespektují ty pravidla, tady ty balíské pravidla, oni prostě žijú svýma pravidlama. No ako kto, ale Jak väčšinou, kto, no. no cítiš z nich, že proste chcú, aby sa ty nejak podriadil, rešpektoval ich, hej, tú kultúru, než by oni mali teba. Ja toto sa napríklad prejavuje aj v tých vzťahov, to som napríklad veľakrát počul akože od tých dievčat, že keď im niečo poviem, že sa mi nepáči, lebo ja im to hovorím akože na rovinu, preto ma moc nemajú radi, lebo sú zvyknuté, že sa podriadí chlap, hej. Ale ja keď im poviem niečo, že sa mi nepáči, tak automaticky ide previerka, hej, nejaký test porovnávania a povie mi, že no ale však v Rusku je to normálne, naši muži to robia, hej, mohol by si to robiť aj ty, keď chceš byť so mňou. No ale im vysvetľujem, no OK, ale my nie sme v Rusku, ja nie som Rus, hej, sme na Bali a ja som akože Slovák, čiže ja tiež neprenášam sem svoju nejakú kultúru alebo mentalitu a nejaký bol na Slovensku normálne, že môžeme mať tam 3 ženy, hej, 3 manželky, tak ja nepoviem, že na Slovensku je to normálne a ty by si to mala teraz akože akceptovať, hej, čiže ťažko sa s nimi hľadá nejaký balans, hej, nejaký kompromis napríklad,
Hej. Keď už sem nejaký kompromis alebo čo, tak povedia, no ale v Rusku to je takto a buď sa ti to páči, alebo paka paka. Vidíš nějakou hranici, kdy je muž pro ženu jakoby jenom jako partner, anebo už jen potom zdroj? Vidíš nějakou hranici mezi tím jako nějaký... Zažil jsi to někdy jako, že prostě byl spíš jako zdroj jenom? Pro nějakou... No, partner je vtedy vlastne, keď tá žena kráča s tebou, hej. Napríklad začne budovať s tebou niečo, to je jedno, či to je nejaký biznis alebo celkovo niečo. Proste zaujíma sa o teba, hej, pýta sa veľa. Ale väčšinou tu máš pocit, že si nejaký zdroj, hej, že ich moc nezaujíma, že napríklad ako sa ti darí v biznise, hej, že či zarábaš dostatočne peňazí. Proste idú na ten konzumný systém a proste plať. A keď na to nemáš, no tak sa budeme musieť rozísť, hej. Čiže moc ich nezaujíma, hej, tvoj finančný stav, čo je potom zvláštne, hej, ako môžem budovať s niekým vzťah, keď má napríklad nejaké extrémne požiadavky, hej, a ja o tom neviem. A potom zistím, že v podstate nemám na to financie, hej. Takže... To je nejhorší potom, když jako zjistíš, že jsi vybral nějakou holčinu, kterou třeba 3 měsíce randíš, pak zjistíš, že prostě na to nemáš ty prostředky, protože to furt stupně a nezastavuje se to, tak co pak máš dělat? Jakože? No ja napríklad, keď už cítim, že sú tam nejaké požiadavky vyššie, tak ja si akože normálne spýtam, lebo oni hovoria, že by chceli mať bohatého muža, hej. Ono je to známe to, že sem chodia tie dievčatá, aby si našli nejakých bohatých mužov, lebo v Rusku tam je problém, že tam není dostatok bohatých mužov, hej. Tam proste sa to točí okolo tej Moskvy a si zober, že každá tá atraktívna žena ruská má extrémne tie požiadavky, hej. Oni napríklad verejne hovoria na sociálnych sieťach, koľko by mal muž zarábať, hej. To sú také čísla, ja neviem, že $10,000 a vyššie, hej. A potom si dáš nejaké štatistiky, že koľko mužov to zarába, proste to je extrémne nízke percento, hej. Čiže ono to proste... Ale keď im to takto logicky povieš, tak oni to jednak nechcú počuť, hej. Jednak sa nahnevajú, odídu, povedia, že si lakomý, hej, a taký. Ale proste keď im to ukážeš, že na jedného takéhoto muža, hej, s takýmito požiadavkami, ktorý by relatívne splnil, hej, tie kritériá, tak je 400 dievčat, hej. Tak, to je pravda. Ale oni stále si myslia, že no, tak ja možno budem mať to šťastie a nájdem si takého, ale vrajím, no okej, ale tých 399 proste umrú samé, hej, s mačkami, s psami, lebo proste není tam toľko tých mužov, hej. Na každú peknú babu nie je dostatok ako takých, oni to volajú, že adekvátny, hej, muž, prostě. A mají vysoké standardy prostě pro ty muže, prostě kdyby měli normálního muže, prostě, který vydělává normální peníze, tak se mají taky dobře. Povie sa toto Jenomže nemají Lamborghini, nemají to. Čo je normálny, to isté som počúval ešte aj keď som žil v Česku alebo na Slovensku, hej. Tam tiež to bolo také vtipné, že tie ženy hovorili, chcem normálneho kluka. Ja hovorím, no okej, tu je normálny kluk. No ale má 150 cm, je Liliputan, no budeš s ním? No nebude, musí mať aj nejakú výšku, hej, no okej, tak máme tu normálneho kluka, ktorý má, neviem, 180 cm, hej, ale má mikropenis proste, no. Budeš s ním? No asi nie, musí mať aj to. No dobre, máme, akože má normálny penis, má 180 cm, ale proste nezarába, hej, má už 40 rokov a žije s rodičmi, no budeš s ním? No nie, a potom vlastne zistíš, že tých bodov, tých kritérií je 100, hej, že musí byť vlastne aj taký. Musí byť všechno proste. Hej, poviem, dobre, už máme teda aj nejakého, ktorý zarába, ale proste alkoholik, hej, alebo narkoman. No budeš s ním, no nemôže robiť také veci. No dobre, ale bude aj napríklad manipulátor, bude agresívny, hej. Takisto nemal by byť taký, hej, čiže, a mal by byť gentleman, no mohol by byť, hej, čiže vlastne zistíš, že z toho normálneho kluka ona si už vlastne formuluje nejakého pána dokonalého väčšinou, no, hej. Co myslíš, to způsobilo, jako myslíš, to způsobuje sociální sítě hodně, nebo prostě to, že vyrůstali prostě v té bídě a chcou prostě jako víc? Tam je mix všetkého, napríklad ruské dievčatá, oni by ideálne chceli mix nejakých tradičných hodnôt a moderných hodnôt, hej. A tým, že vlastne chcú oboje, tak sa to potom tam vzniká taký nesúlad, hej. A je ťažké nájsť nejakého takého partnera, ktorý to splňa, lebo tie tradičné hodnoty to sú ich akože takto, že rodina, stabilita, vernosť, hej, financie, plus ešte teraz musíš byť aj, tak povediac, psychológ, hej, jej mentor, coach, všechno proste musíš byť akože full. Že ona si prostě musí nejít prostě všechno, co potřebuje v žití. Áno, prostě. plus teda tie moderné hodnoty, čiže
musí s ňou aj niekedy ísť na nejaký drink, hej, musíš jej tolerovať, že je celá potetovaná, že pije alkohol, a že sa chce zabávať, hej, že tam má 10 bývalých, lebo keď to nebolo, hej, väčšinou tie ženy si akože strážili takéto veci, ako je napríklad, ja neviem, panenstvo, že ešte boli pány, keď mali 25 rokov, hej, a teraz proste, no, je to také, aké to je, ale ty by si to mal všetko akože tolerovať, hej, prispôsobiť sa teda tým nejakým moderným hodnotám, tolerovať jej to, že má na Instagrame 1000 polnahých fotiek, hej, že tam furt postuje, hej, provokuje ďalších mužov, aj keď je s ťou vo vzťahu. Čiže to sú tie také moderné hodnoty tvoje, čo by si mal akože tiež mať, plus tie tradičné. No a to vlastne formuje tieto dievčatá a samozrejme aj tie sociálne siete. Ja si myslím akože tak na 80% sú formované tými sociálnymi sieťami, pretože majú potom jednak extrémne veľký výber. Samozrejme no nekvalitných akože mužov, ale stále ho majú, ale tam nejde ani o to, že ten výber, ale proste, že majú z toho ten dopamín, tú pozornosť, hej, čiže cítia sa atraktívne, ale hlavne Myslíš, takový ty standardy, jak si nějaké zvedli vůči Instagramu, protože tam prostě vidí to procento lidí, co tam je na tom Instagramu? Co pouště prostě takový ten... V Rusku vládne teraz taký fenomén, tam je strašne veľa blogerov, oni ich volajú také, že infocigáni. Máte taký pojem český? Infocigáni. A všelijakí takí pseudokouči, psychológovia, oni vlastne hovoria týmto dievčatám, že akých mužov by si mali hľadať, hej. Hľadajú red flagy tam aj, kde nie sú proste, hej, non-stop. A si zober, že ty proste, ja neviem, máš 18-19 rokov, hej, si mladé dievča, niekde na dedine v Rusku. Rodičia nie sú pokope, samozrejme, hej, lebo to je ojedinelé teraz, že by boli akože rodičia spolu, pretože je tam vlastne epidémia akože rozvodov. Tam je největší jako poměr rozvodu jako na... Je teraz, to vychádza tak, že v niektorých regiónoch je viacej rozvodov než sobášov. Podľa nejakých oficiálnych štatistík je 80% rozvodovosť, čiže neoficiálne 90%, to môže byť, ja neviem, z 10 prípadov, no niekedy aj 10, hej, tak, akože. Takže tie rodiny sú neúplné a takéto dievča proste, no, väčšinou vychováva mama a tá ju veľakrát naučila to, že proste nájdi si bohatého muža, hej, to všechno stačí. Takže... A jak vnímají ruský ženy jakoby materství? Proč jako oni chtějí to dítě víc, než jako, že touží po tom dítěti víc, než po vztahu přímo? Tu by som sa ešte vrátil k tej otázke tvojej. Adame, stopku. OK, takže ještě se vrátíme k otázce, kterou, jak to formulují ty jako ten Instagram a ty sociální sítě, ty ruský, ženský, jakože, jak je sformulovali do této dnešní doby? No, tak ako som spomínal, väčšinou tie dievčatá vychováva mama, čiže ona im nedá nejakú tú školu života, hej, a hlavne čo sa týka ako partnerských vzťahov, že ako komunikovať s mužmi, hej, tú oni mužskú ako nemajú ani ten psychológiu. ako mužský vzor tam ako toho tátu ve väčšine. Väčšinou nie, čiže oni prichádzajú vlastne do Moskvy zmetené, hej, lebo väčšinou tam sa koncentrujú, tam je aj tá možnosť akože práce nejakej pre nich. Čiže oni väčšinou nasávajú tie informácie zo sociálnych sietí a momentálne tam na sociálnych sieťach u nich prebieha nejaká vojna medzi mužmi a ženami. Hej. Ženy tvrdia proste, že to sú také názory, ktoré sú úplne otrhnuté od reality. Hej. Ako môžeme si niekedy, ak to bude zaujímavé pre posluchačov, ukázať tie videá, ja vám to môžem akože preložiť, čo oni akože verejne hovoria. No u nás takéto veci napríklad ani nehovoria, ale môžu si myslieť také, že najväčšie zlatokopky, hej. Jo. Keď si predstavíš najväčšiu zlatokopku niekde tamto z Kozičky v Prahe, hej, alebo z Ženzína, že čo asi má v hlave, tak ruské dievčatá veľakrát toto prezentujú na sociálnych sieťach úplne bez hanby. Obyčejní proste. No väčšinou sú tu tie atraktívne, ale veľakrát už mi vyskakovali videá aj o takých obyčajných dievčat. Tam ide o to, že oni často ani nevedia, že čo hovoria presne, ale oni sa prispôsobujú, hej, oni sú v podstate takzvané konformistky. Vieš, čo to je? Konformizmus? To je vlastne to, keď sa prispôsobuješ väčšine, hej, je tak, že názorovo, hej, aby ťa potom tá väčšina napríklad podržala. Čiže v praxi to vyzerá tak, že
oni nasávajú nejaké informácie, hej, ktoré potom prezentujú na sociálnych sieťach, čiže idú proti mužom, a tam ich akože verejne ponižujú, zosmiešňujú, pretože tam to ide z tej histórie, hej, proste tí chlapi boli alkoholici, nestarali sa, vieš, o tie deti, odchádzali z tých rodín, hej, ženy sa cítili také podriadené, a teraz sa to pretočilo, hej, a v podstate ženy chcú ukázať tú ich silu cez ten feminizmus a cez tie sociálne siete, pretože majú tú možnosť, hej. Čiže teraz sa tak karta obrátila a no keby si to sledoval, tak si všimne, že tam dochádza k nejakej vojne aj medzi mužmi a ženami s tým, že sa akože takto verejne ponižujú a hlásajú tam také veci, že čo by si mal akože robiť na prvom rande, hej, čo by si mal robiť v tom vzťahu, že akože darovať jej byt, auto behom Oni tě jako týždňa. navedou prostě jakoby už jen podle toho, co sleduješ na tom Instagramu ty Reels, tak prostě už víš, jako jak bys měl postupovat jakoby u toho rande. Nebo... No len to rande napríklad, to není jak u nás. Tam napríklad v Rusku, keď chceš ísť na rande v Moskve, hej, s nejakou atraktívnou ženou, tak a zavoláš jej taxík, nejaký komfort, tak ako to máš red flag, hej, tam musí byť business klasa, hej. Takže prostě půjčit si prostě Mercedesa. No, ako v Česku je ešte normálne, keď dievča príde na tramvaji, alebo nejak sa sama dopraví, hej. Přesně, no. Ale v Rusku tam ty objednávaš taxík, business klasa, hej, reštaurácia vždycky s pekným výhľadom, akože taká nejaká lepšia. Napríklad, keď tam objednáš pohár vína, tak sa dievča urazí, ty musíš vždycky brať rovno fľašu, hej. Neviem prečo, ale majú to takto nastavené, hej. Že to mají taky hodně vysoký standardy prostě na tohleto. Extrémne vysoké, hej, prostě, extrémne. Že prostě 90% mužů prostě nesplní ani. Jako, že No nemáš šancu, nemáš. proste keď nie si akože dobre finančne zabezpečený, tak to neutiahneš, hej. A vrajím také názory, že musíš zarábať $10,000 mesačne minimum. Oni chceli napríklad tie ženské zaviesť nejaký zákon, že keď zarábaš menej ako $10,000, tak sa nemôžeš priblížiť. Ne. No, normálne ako nejakú petíciu už prostě podpísali. odpad prostě, že nemůžeš přijít. No proste si niktož, hej. Takže, ale to, ako reálne, ja som tiež tomu neveril, ale tým, že mne vyskakujú vlastne iba ruské reelsy, a to není jak u nás alebo u vás, že tam máte, ja neviem, pár influenceriek, hej, ktoré tam môžu trepať takéto žvasty, ale to sú tisíce žien, hej, ktoré majú akože miliónové dosahy. Tie zdieľania, to sú proste extrémne vysoké čísla. Čiže si zober, že oni majú vlastne tú základňu napríklad v tej Moskve, kde vymýšľajú takéto blbosti, hej, a ono sa to potom rozšíri, hej, do celého Ruska. Každé to normálne dievča ešte kvázi na tej dedine alebo v nejakom menšom regióne nasáva toto, hej, potom prichádza do Moskvy alebo príde sem na Bali a má zrazu také štandardy, hej. Oni to volajú akože bázové minimum, hej, akože základné minimum. Základ prostě na vztah. Základ $10,000 proste, hej. Objednať tam business klasu, potom vo vzťahu proste pokrývaš komplet všetko, hej. To nie je jak u nás, že drahá, daj trošku, tam prispej na nájom proste, nie. Všetko komplet, hej. Plus ešte by si mal dávať aj vreckové. No jasný, no, na manikuru. Na beauty, no. Takže vlastne pokrývaš všetko. A oni majú ešte aj takú teóriu vlastne, to som veľakrát počul, dokonca som sa stretol aj s takými dievčatami, že ty keď sa s ňou rozídeš, tak ešte by si ju mal živiť, dokým si nenájde nového partnera. A myslíš, jako, že by povolila to, že by, kdyby si tu potkala ženskou, vzal si ji někdy třeba do Varungu, nebo tady na Bali přímo tu... To je no-go zóna. Ne. No-go. Nemôžu. Do Varungu to hneď ideš do bloku. Napríklad ja keď som sa... A pôjde tam s tebou? Jakože pôjde tam s tebou? Nie, napríklad ja som... Jedno dievča ma zablokovala kvôli tomu, že som jej povedal, že som jedol ja vo Varungu. No to nebol ani Varung, to bol ňum reštaurácia. Akože normálne, ako taký stred, hej, nie je to ani luxury, nie je to ani akože nejaká krisárna, ale proste normálna reštaurácia, hej. No a som jej písal, že ju tam čakám a ono, že no, nepôjde s nikým takým na rande, kto sa stravuje v takejto reštaurácii, že to akože hlavne také low level, hej. Takže som išiel hneď do bloku, pretože no pre ňu bolo vážne, že čo ja príjmam akú potravu, hej, do môjho tela proste. Lebo ona už ešte sa to premietlo, že ty vole, to budeme chodiť potom, keď budeme náhodou spolu do takýchto reštaurácií, takýchto akože low class alebo niečo také, hej, že jak si to predstavuje ten muž, hej. Pritom asi zarábam 10-krát viac než ona, ale už vyhodnotila to hneď, proste nejaká domienka. Lebo koučky, hej,
jej hovorili na Instagrame, že muž by sa mal stravovať iba v tých najlepších reštauráciách, pretože aby sa potom vedel postrieť o tú rodinu, hej, ktorá sa aj tak na 90% pravdepodobne rozpadne, hej. Takže... Asi se nestaráš potom, jako, když to máš, tak se s tím nemusíš starat, protože máš tu rodinu, máš to dítě, tak s ním, on tě prostě už nenechá, bude tě ždímat, takže to už asi pak nejde. To je už potom no, ďalšia kapitola, tie deti tam to tiež není tak, jak si väčšina mužov myslí. Ale vrajím, no, väčšina z nich sú úplne že otrhnuté od reality, hej. A prispôsobujú sa tomu, čo hovoria iné ženy. Hej. Ja som si veľakrát všimol, že oni by to ani nechceli takto prezentovať, hej, že ani sa s tým nestotožňujú, lebo väčšinou vrajím to na tom Instagrame, to je vyslovene, že nenávisť voči mužom, hej. Akože, to je neuveriteľné. Ako na Slovensku, v Česku som nevidel, že by niekto niečo takto verejne akože hovoril, to by bola jednak hanba, hej. A jednak neviem si predstaviť, že ja by som chodil s takou ženou, hej, čo takéto veci rozpráva akože verejne, hej, že sa akože za to nehanbí, takže a to vlastne, na to si treba dávať pozor, neviem ako je situácia na Slovensku, už som tam nebol 3 roky, ale keď sa to náhodou dostane ku nám, napríklad u nás som si všimol, že je tiež nejaký taký fenomén teraz, že veľa dievčat chodí do podcastov napríklad a rozprávajú verejne o tom, že majú, neviem, OnlyFans a takúto prácu. Že už to začali normalizovať, to, čo kedysi bola proste ostuda, akože hanba, hej, veľké tabu, tak teraz s tým idú verejne, hej, ako aj tieto ruské dievčatá, že proste šíria nenávisť, hej, a ponižujú tam mužov, ktorí nezarábajú viac ako $10,000, hej, že majú menej. No. Takže ako kedysi podľa mňa to bola hanba, vieš, že spoločnosť ťa odsúdila, hej, rodina ťa proste odvrhla, povedala, s týmto nechceme mať nič spoločné, to není naše, hej. Ale teraz sa to akože, oni si to chcú akože znormalizovať, že je to niečo normálne. A hlavne tam je problém, že aj tento algoritmus, on to podporuje, vieš, takéto veci. No to je pravda. Ona sa to potom šíri a tie devčatá vlastne, ona si povie, no ja chcem byť nejaká blogerka, chcem byť nejaká známa, potrebujem robiť content, a tu ako nadávajú na mužov, hej, ponižujú ich, tak idem robiť to isté, hej. Tak, aj keď sa s tým nejak nestotožňuje, alebo proste nedávajú to zmysel. Lebo ty potom, keď jej dáš nejaké konkrétne otázky, hej, a ideš to riešiť do hĺbky, nejak sa chceš s ňou pobaviť, tak ona ti nevie odpovedať, hej, a myslí si, že tam hovoríš nejaké nezmysly, i keď normálne konfrontuješ, hej, akože logicky. Že oni prostě žijú akoby s nejakou ako někým jiným prostě, že oni to není jako z jejich hlavy všechno, ale prostě vyloženě se přizpůsobí a žijou názorem jiných prostě. No väčšinou ich formujú tie sociálne siete a potom vrajím, oni majú úplne, že nereálne tie kritéria, aj tie názory proste sú úplne... No napríklad tu na Bali, ja som chodil na také stretnutia, kde sa vlastne ľudia bavili o vzťahoch akože všeobecne, tam boli akože muži, ktorí sa akože vyznali v tejto problematike a prišli tam aj dievčatá, akože ruská komunita. A to proste vidí, že ten muž tam akože logicky rozpráva, hej, argumentuje, ukáže aj nejaké štatistiky, že je to akože extrémne zlé teraz. A tie devčatá tam proste sedia, hej, ani jedna nemá nejaký zápisník, hrajú sa na telefóne, pretože ich to nezaujíma, hej. Ich väčšinou nezaujíma pravda, hej, ich zaujíma to, ako sa cítia, hej. A keď muž začne logicky takto rozprávať a povie vám, no, devčatá, pokiaľ akože sa nevrátite späť do reality, tak akože tá prognoza je katastrofálna, akože veľa z vás bude na antidepresívach, hej. Budete mať každá tam psychoterapeuta, pretože budete samé v debkách. A že tým to hovoríš akože logicky, aká je realita, pretože sa pozrieš na tie čísla, ale oni to vnímajú ako, že útočíš na ne, hej, preto sa nahnevajú a odídu, alebo proste radšej budú na telefóne, ako by mali počúvať a zobrať si z toho niečo, hej. Proste ich to nezaujíma. No jasne, jo. Ako tí chlapci, ako, čo tam boli, tak si robili nejaké poznámky, hej, akože bavili sa k veci, akože neútočili tam, akože by teraz, ja neviem, vyčítali niečo tým ženám, ale proste povedali, aká je realita, hej, hovorili teda, že ako funguje tá mužská psychológia, aby sa tie ženy naučili napríklad, ako sa rozprávať s tými mužmi, hej, aké sú ich očakávania, ale proste ja som videl to na nich, že ich to akože vôbec nezaujíma, hej. Sem tam ako začali potom už hovoriť presne takéto veci, že čo oni akože prinášajú strašne veľa toho do toho vzťahu. Napríklad aj keď ideš na rande, tak ona ti povie, no ty by si akože mal tam spraviť niečo špeciálne, hej, nejakú tú peknú reštauráciu, hej, zaplatiť tam akože za to všetko, lebo
že ona sa musela pekne obliecť, Je hej, takhle. investovala do seba. A ty jsi neinvestoval. A to sú presne také tie, vieš, veci, čo počuli od nejakých No takýchto jasný, no. blogeriek, pretože no ona sa tak či tak musí obliecť pekne, Tak, hej. no. Ide na party, tak sa tiež pekne oblieka, dá si parfém a pre koho to robí? No akože pre mužov, hej, aj tak by to spravila, hej. A oni ti vždycky povedia, keď sa ich spýta, že prečo sa maluješ, prečo máš akože nejaké plastiky. No aby som sa cítila dobre, čiže ona to robí aj tak, hej. Ale keď ide na to akože rande, tak ti povie, že to robila kvôli tebe, hej. Tak, no. No ale vieš, no ona to spočíta tak, že asi vyliala na seba celý ten parfém za 300 €, hej. Ty ho kúp Na celú tú zpátky. kozmetiku, ale keď si to vyráta, že koľko to vyjde na to jedno rande, tak je možno 5 $, hej. Tak, no. A ty už musíš tam pustiť, neviem, 100-200, hej. Minimálne. Aby Takže si tam sú zaujmul. tie veci úplne také z cesty. To je to isté, ako keby som išiel ja na rande a prídem tam na, neviem, Lamborghini a poviem, že aha, ja som prišiel na 300 000 aute a ty teraz by si mala tiež niečo spraviť akože špeciálne pre mňa, hej. Ideme na benzín. No ešte mi daj aj na benzín, takže keď toto počuješ, tak vlastne potom, no už vieš akože o čo ide, hej. Ako keď je tam viacej týchto red flagov, tak radšej treba utiecť, hej. Ono sa hovorí, že randenie s ruskými devčatami to je ako hrať šach s granátom, hej. Proste myslíš, Nikdy že to je hra, ale tam ide o prežitie, Tak, hej. Nikdy nevieš, kedy vybuchne kráľovna alebo ty. Čiže keď už je tam akože príliš toho, tak radšej to zabaliť, lebo najhoršie, keď takto strácaš čas s takým dievčaťom a potom, nedaj Bože, sa napríklad aj zamiluješ, hej, alebo No už práve. máte niečo vážnejšie a potom zistíš, že ona vlastne súhlasí s takýmito názormi, hej, a proste nikdy nebudeš môcť splňať tie kritériá, hej, a požiadavky, lebo sú proste extrémne vysoké, hej. Napríklad ja som takto randil s jedným dievčaťom, a už som videl, že má nejaké požiadavky, lebo mal ešte aj dieťa dokonca, tak som hral, pozri sa, normálne mi to nabudžetuje, hej, spíš mi, že čo všetko musím platiť, lebo ja sa potrebujem tiež na to pozrieť, akože z finančného hľadiska, hej, lebo tak keď to bude nejaká raketa, tak ako možno na to nemám peniaze, hej. No a mi to začalo akože spisovať, že no, ak by som chcel mať s ňou vzťah, tak minimálne dvojizbová vila, alebo tak akože má dieťa, aby sme neboli všetci v jednej izbe, plus dieťaťu treba platiť akože školu, potom nejaké víza, potom neviem čo, ešte mi tam zarátala dokonca aj petrol do motorky, prosím Jako pekne. pro ní ešte. Hej, že tankovať, hej. No dobre, tak som si to akože rátal, vyšlo mi to nejakých $4 000, nie? Pozerám sa na to, ty vole, ja miniem na seba nejakú možno 2, hej, 3 a teraz mám ešte pustiť, že 4, nevychádza mi to, hej. A tým, že mi to akože nabudžetovala, tak som si povedal, že nemá zmysel ísť do toho vzťahu, hej, lebo si zober, že ja neviem, pol roka sa vláčiš s takou ženou a proste potom zistíš, že celá výplata proste ide na ňu, hej. A proste to neutiahneš, hej. Ako utiahneš to možno... Proto mají minimálně 10 000 $, proto mají Preto, minimálně. no. Prostě, Ako ja keď si to rátam vždycky, tak mi to aj tak vychádza, že by si mal zarábať okolo tej desiatky. aby si měl dobře i ty, jako. Hej. No a chceš samozrejme dopriať aj niečo sebe, aby si nedopadol jak môj spoluveci, Peter. Jo. Ten, no, už musel potom jesť z tých várungov, hej, lebo musel, no, že už celá výplata išla na jeho frajerku, no. Takže... To je stejně strašný, to je to prostě, když jako nejdeš někoho, žiješ si normálně No. a pak ji najdeš, prostě ty si hodíš z restaurací v klídku, najdeš ženskou, měsíc v pohodě, po měsíci začne vymýšlet a pak ty musíš do Varungu jít tady na šigoling za 40k, aby ona mohla chodit do zálu. No do ale fitnessu toto je to, že je- to nikoho tam nezaujíma, vieš, že ona ti povie, no tak máš zarábať viac, hej, je to tvoj problém. Keď si chcel so ňou chodiť, musíš byť na to pripravený, hej, lebo v Rusku to tak funguje, hej, a ruskí muži sú tam všetci milionári, pritom možno je tam 0,5% akože tých mužov, ktorí zarábajú dostatok peňazí, aby to utiahli. Takže musíš byť na to pripravený a hlavne radšej sa baviť na začiatku s nimi, hej, aké sú očakávania, lebo tam nejde o to, že si to nejak akože podelíte, že je 50-50, ale to nemôže ani akože povedať, to nejdeš do bloku, hej. Tam akože veľa vecí si musíš akože dávať pozor, napríklad aj keď už máš nejaký teda konek s nejakou peknou ženou ruskou a zavoláš na prvé rande na pláž napríklad, hej, tak ako ja som z 50% išiel hneď akože do bloku, hej, ale povieš si, že sme na Bali, všetci majú radi sunsety, pláže, hej, ale pre nich to je, ona ti povie, však čo som tvoj pes, že by som chodila s tebou po pláži, hej. A konec ideš do bloku, hej, čiže musíš sa akože pripraviť na to, že musíš vedieť, že kde ich pozvať, hej. A máš nějaký vytipovaný jako tady nějaký jako fakt místa, kam jako už víš, že to funguje? No, vieš čo, ja už týždeň som mal viacej tých stretnutí, tak už som vlastne pochopil ten systém a
a mám nastavené nejaké hranice. Napríklad ja už vôbec nechodím s nimi do tej reštaurácie, lebo z začiatku ja som nevedel, hej, jak to funguje. Ja som tam chodil s nimi, ja som ich tam pozýval prvé asi 3 mesiace. No a potom som zistil, že idem do tej reštaurácie a to rande je prvé a posledné, hej. Prvo som podozrieval seba, že ja neviem, možno som, neviem, škaredý, alebo neviem komunikovať s nimi, alebo proste bol som taký zmetený, hej. A potom som zistil, že aj moji známi proste majú ten istý problém, že chodia len do tých reštaurácií na to rande a potom sa nevedia pohnúť ďalej. Tak vtedy som sa začal zaujímať o to, že jak to funguje a že prečo tam chcú chodiť do tej reštaurácie. A napríklad to je také vtipné, že to ani na Slovensku, ani v Česku nemáme. Oni v podstate dokonca majú typ dievčat, ich je aj veľa tu na Bali a Rusi ich volajú, že tarieločnica. To je od slova tarielka, akože tanier. Hej? A to sú vyslovene, že dievčatá, ktoré chodia s tebou do reštaurácie na rande, preto len aby sa najedli zadarmo. Hej? Ja som si vral, že to neexistuje, proste však to jedlo stojí tu 5-6 dolárov, nie? No a potom vlastne som spoznal, prvý rok, keď som bol na Bali, jedno dievča a ona bola trošku taká pošahaná. No a som jej vral, že pozri sa, ja nechcem už s tebou pokračovať, ale povedz mi akože na rovinu, hej, že ako randíš, lebo vidím, že asi randíš pravidelne. A ona vrala, že už je 6 rokov na Bali a že mala viac ako 800 rande, že nikdy neplatila akože za jedlo, že ona nebude za to platiť, ako prečo to má akože chlap. A si zober, že akože 800 randičok, akože to ušetríš ako pekné peniaze, hej. Lebo oni ti povedia, že však to je iba Cezar šalát, nasi goreng za 6 dolárov, hej. Ale si zober, že 800 rande a nie vždy máš akože nejakú lacnú reštauráciu, dáš tam nejaké drinky, ako ty môžeš ušetriť, ja neviem, možno 40 000 akože dolárov, hej, a kúpiť si nejaké Porsche Panameru. Myslíš, že má ako takový seznam, akože snídanie s niekým, oběd a No, večeře? hej, a no to bolo vtipné, lebo s touto ženskou som bol potom po roku znovu na rande a ona zabudla aj kto som bol. Hej. Ona bola druhýkrát so mňou na rande, hej, zase sme boli v reštike a to už som išiel iba tak akože, no, sociálny experiment. Najedla sa, vravím, tak vieš, že sme boli pred rokom akože v reštaurácii na rande, ona že nie, že kto som, no Lukáš, akože, ja si akože dobre pamätal. Že oni majú už v tom taký bordel, že nevedia s kým, že ide s tebou aj 2-3 krát, hej, a furt si akože pre ňu akože nový chalán. Takže oni majú normálne akože takéto, že tarieločnice a Rusi ich tak akože nazývajú veľkom, lebo tiež pochopili, že veľa z nich sa chodí akože najesť zadarmo. A práve preto som aj prestal chodiť do tých reštaurácií a hlavne tam je problém, že keď chceš akože zbaliť akože ruské dievča, tak ty jej musíš spraviť akože extrémne veľké tie emócie, hej. A ono je to nemožné v tej reštaurácii. No prečo? Lebo do reštaurácie tu sa chodí akože furt, hej. Každý deň, každý človek chodí do reštaurácie aj 2-3 krát. Čiže to je prostredie, kde proste, no to poznajú, hej, nie je to nothing special. A ty v tej reštaurácii, no jaké môžeš spraviť emócie? No ja neviem, môžeš tam žonglovať, alebo byť sa tam s čašníkom, hej, ale ako veľa vecí tam nedokážeš urobiť, hej. Môžeš, že tam rozprávaš si milionár, že máš jachty a helikoptéru, ale vieš, ona nepotrebuje o tom počuť, ona potrebuje sa, no, povoziť Takže v tom Lamborghini. kdyby si vzal na helikoptéru a Na prvé rande tak áno, ale keď je budeš rozprávať o helikoptére v reštaurácii, tak druhé rande už nebude, aj keď máš tú helikoptéru, hej, lebo pre ňu to nie je emócia, hej, že máš helikoptéru. Čiže preto, no ja sa vyhýbam tomu a nechodím tam s nimi, hej, lebo jednak to zneužívali, že fakt, raz som mal také rande a som si povedal, že OK, že budem súhlasiť s čímkoľvek, akože bude chceť. A to hneď ma zobrala tiež dievča z Ruska do nejakého beach clubu, no reštaurácie akože na pláži, ale bol tam ako aj club. A tiež si asi objednala 2-3 jedlá, proste niekoľko drinkov, ako účet $200 a potom ti vlastne na tom rande povie, že ona je turistka, že za týždeň odchádza do Moskvy. No akože, čo spravíš, hej? A za 3 měsíci potkáš mu na rande a nepamatuje si tě. No ak sa vráti, tak je to dosť pravdepodobné, hej. Ale proste, no, nevidím zmysel v tých stretnutiach, hej, lebo akože ísť do tej reštaurácie, lebo nikdy nevieš, vieš, čo je zač. A vrajím, napríklad hlavne tu na Bali je strašne veľa dievčat, ktoré robia tú prostitúciu, hej. A oni tiež majú akože Tinder, tiež ich môžeš spoznať na pláži, v reštaurácii, čiže nikdy nevieš, akože s kým máš dočinenie. A najhoršie je, keď teda randíš s ňou, hej, míňaš peniaze, energiu, čas a potom zistíš, že ona v podstate tu robí prostitútku, hej. To je pravda, no. Takže radšej sa ísť poprechádzať na tú pláž, hej, popýtať sa nejaké veci a potom vlastne, keď si rozumiete, je tam nejaká perspektíva, že napríklad žije tu, hej, ako ty, lebo väčšinou tí, čo tu žijú, tak nerandia s turistami, tak potom poďme do tej reštaurácie, hej, a spravíme si nejaký romantický večer, ale
Oni to schválne tlačia akože do tých reštík, hej, na prvé rande. A takto ťa vlastne testujú, hej, či si lakomý alebo nie. A im je jedno, že si napríklad bohatý, ale pre ne to nemá žiadnu hodnotu, pokiaľ si lakomý, hej. Jo, pokud nepustíš Hej, prachy. čiže môžeš mať aj 10 vil a Tak. jazdiť tú Lambo, ale proste keď s ňou nechceš ísť do tej reštiky a podriadiť sa, tak proste ich to nezaujíma, že si prachač, hej. Že konec prostě. Jo. Čiže oni majú vlastne taký nejaký systém tu nastavený a keď toto nechápeš a prídeš sem s takým tým tvojim mindsetom z Česka a čakáš, že sa s tebou poprechádza po pláži a potom večer, že 50-50 reštike, tak to akože, To ne. to ideš rovno do instantného bloku, no. A když se posuneme na další otázku, to je, jak vnímají ruské ženy mateřství a proč jako chcou to dítě víc, než by chtěli toho chlapa přímo. Čo sa týka dieťaťa, tak to som počúval často, že oni chcú akože veľmi Tak. dieťa, A pretože rychle, a svatbu, ne? rýchle, ideálne niekedy už aj na druhom rande. Tak, no. Hej, lebo jednak im už týkajú hodiny a v podstate oni to dieťa berú ako takú náhradu za tú lásku, čo nemali doma, hej, keď boli deti. A hlavne ono im to aj pridáva potom na nejakom statuse, hej, keď majú už teda rodinu, A tak že když, majú teda muža. to a když oni mají dítě a pak, když tam je tak 90% jakoby ty rozvodovosti, tak oni mají to dítě, oni se rozvedou s tím mužem nebo už s ním nejsou, není pak pro ně jako těžší najít si toho přítele s tím dětskem než bez děcka. No, keď má ruská žena dieťa, tak a má neviem, napríklad nejakých už 35+, tak to je game over pre ne. To je už konec, No, to už z nenajde. 95 možno percent, pretože ruskí muži, oni nechcú cudzie deti, hej. No to je pravda. No. Lebo to je proste zaťaž. Hej. Jednak musíš to živiť, není to tvoje, Tak, no. plus tam stále máš nejakého bývalého v pozadí, ktorý robí problémy, s ktorým je v kontakte kvôli dieťaťu tvoja žena. A to asi nechce nikdo podle, to bych ani jako nechtěl, aby jako... Vieš čo, v Európe ešte, čo tak som počúval, tak veľa mužov to toleruje, alebo sú s tým OK, ale v Rusku väčšina nie, hej. Zase sa pozeráme na nejaké štatistiky, hej. Ja neviem, v Česku môže byť z 10 prípadov možno 3 to tolerujú, Tak. hej, v Rusku takmer nikto, hej. Takže oni väčšinou to dieťa chcú nie ako záväzok s mužom, hej, Jo. ale skôr takú náhradu za tú lásku, ktorú im ten muž nedal, hej. A toho muža vlastne využívajú ako prostriedok na počatie. Pretože muž pre ženu v Rusku je proste nebezpečný, hej. On ju môže opustiť, To je pravda. No. zradiť, hej, zničiť akože psychicky, hej. Takže ona se jako obrání tím, že to udělá dřív než on. A hlavne vieš, že sa to pravdepodobne na základe tých štatistík Tak. asi aj rozpadne, hej, ale to dieťa proste je nevinné, hej, to ju neopustí, neponíži proste. Takže oni skôr z tohto hľadiska chcú tie deti. Ale samozrejme, oni ti to nemôžu povedať takto priamo, hej, čiže oni to Jasne. zabalia do toho, že my chceme akože rodinu, tú tradičnú, ale proste oni si uvedomujú, že tam tá rozhodosť je extrémna, hej, a nevydrží to pravdepodobne. Čiže chcú to dieťa hlavne kvôli z toho titulu, že sa o ne niekto postará, keď budú starší a budú samé, hej, lebo kto tam bude, vieš, pri nich? Nemajú muža, nikto. kamarátky zrejme nie. Čiže jediný, kto sa môže postarať o ne, tak bude jej syn, hej, alebo dcéra. No. Takže oni potrebujú to dieťa hlavne z toho titulu, aby sa niekto o ne postaral, hej, ale väčšinou to není tak, jak ten taký mýtus, že tie ruské ženy chcú akože strašne tú rodinu. Chcú, ale v týchto menších regiónoch a dedinách, ale tieto dopaminové královné. Tak ty tomu úplně neláká, jakože ta rodina, protože ty mají jakoby kolem sebe tolik chlapů, že oni asi nepřemýšlí, jako, že by s nějakým měli dítě, když zatím nenašli toho pravýho, prostě toho milionáře. A jaké typy teď těch ruských žen jezdí na Bali přímo, jako? Když to vemeš teď z hlediska, jako, když tu si 3 roky, vidíš rozdíl mezi tím, co si to bylo na začátku, jaký tu byly ruský ženy a teď po 3 letech vidíš nějaký rozdíl, jaký sem jezdí typy? No, je tam taký trošku menší rozdiel, ako stále sú to tie isté dievčatá väčšinou z tých väčších miest, hej, z Moskvy a teda. Ale už je tam rozdiel napríklad, že to randenie už je zase o niečo ťažšie napríklad, hej, že už niekedy ani do tých reštaurácií nechcú ísť, hej, že ich tam pozveš a previerky typu, no nemám čas, zruší ti to proste, hej, musíš čakať na to týždeň. Je takhle.
Proste, že už aj, keď aj súhlasíš s tým, hej, že no tak poďme, už vidím, že nechceš ísť ani na vodopád, ani na pláž, ani krmiť pejsky proste, tak poďme tam a začne vymýšľať proste, hej, že sa jej to nehodí, alebo že ide na nejakú party s kamarátkami, čiže už musíš spraviť ešte zase niečo special, aby tam s tebou vyšlo. Lebo problém je napríklad to, že tu zaujať dievča na Bali je pomerne ťažké, pretože tu si nevieš vybudovať nejaký vysoký sociálny status, hej? Lebo v Európe napríklad, keď máš nejaký vyšší sociálny status, napríklad, ja neviem, že si bohatý, hej, alebo známy, že o tebe ľudia vedia, tak tie ženy akože prichádzajú, hej, k tebe automaticky, pretože sa to rozšíri akože medzi kamarátmi, hej. Ale tu v podstate, napríklad ja mám akože vilu, hej, a som zabezpečený, ale nemám ten sociálny status, lebo nikto, vieš, o mne to nehovorí a hlavne to je ako keď, ja neviem, si v Monaku a jazdíš Ferrari, tak je to také, no, a čo? Tak, Hej. presne. Alebo v Dubaji, proste ďalších 1000 ľudí jazdí tiež Ferrari. Takže kdybys měl vilu v Praze, někde, Tak je áno, to hej. úplně jiný, než když máš vilu tady. Když máš jako hezkou vilu, fakt jako pěknou, tak tady prostě to není nic prostě jako pro ty. Jako pro nějaký... Je to také, že a čo, hej, že čo ty chceš. Čiže, lebo no, ďalších XY mužov má to isté, alebo majú ešte viacej. Tak, no. A hlavne tie dievčatá dostávajú strašne veľa vecí zadarmo. Akože ostro im dá zadarmo. Hej, tie veci. Napríklad, však sám poznáš obrovské kluby Savaja, Desa Kitsune. VIP stoly zadarmo. Tak. Alkohol, flašky zadarmo, hej. Takisto aj reštaurácie ponúkajú akože jedlo zadarmo dievčatám, ktoré sú pekné, hej. Fúr majú pozvanie na villa party. Čiže oni prakticky sem chodí veľa dievčat, že si kúpia jednosmernú letenku, ale na bankovom účte akože svieti $5, hej. Ja. Ale tu má akože luxury life. A ty, aby si ju zaujal, tak jej musíš dať niečo viac, než jej dá ostrov, hej. Tak, no. A si zober, že každý deň má zadarmo proste VIP, hej, stoly v najlepších kluboch, reštaurácie, takže ako, čo jej môžeš dať viacej, hej, ako tu vzniká ten problém, Nic, že To už im nedá, veľakrát že si to víc, no. nevážia, hej, Tak. môžeš tam, ja neviem, aj minúť, hej, ja neviem, $4,000 mesačne, ak chcú, ale stále to bude také, že a čo, hej, že čo chceš, však Čo mi dáš? ja tu mám všetko zadarmo, hej. Takže vlastne ty musíš sa prebíjať tým systémom, hej, a plus tá konkurencia, hej, sem chodia akože chlapi z celého sveta, hej. Tu nevidíš akože tlstých ľudí, Tady ne, no. alebo chudobných extrémne chlapov, hej. No, keď sú, tak sú väčšinou niekde v džungli, v Ubude, ale v Čangu väčšinou tí muži majú akože tie finančné prostriedky, takže tá konkurencia je tu akože extrémna a vrajím veľa vecí oni dostanú akože zadarmo len tak, len za to, že sú akože Že ženy, sú hej, hezké, takže A měl Je jsi to nějaký těžší. vztah s nějakou Ruskou tady dlouhodobý? Dlhodobý nie, ako mal som také kratšie, nemôžem to nazvať, že to boli nejaké vážne vzťahy, skôr sme sa tak stretávali a trávili sme spolu čas. Ale no mal som niečo, no tak 3 A roky kde dozadu. takový jako ženu potkáš jako vyloženě, kde ji potkáš jako? Vieš čo, všetky moje akože také nejaké vážnejšie vzťahy tak boli z osobného stretnutia niekde Jo. buď vo fitness centre alebo na nejakom evente alebo na nejakej villa party. Ale tieto rande to všetko bolo z Tinderu napríklad, hej. Tinderu, Oni no. majú tiež nejakú svoju aplikáciu, ktorá to funguje, čiže tam máš iba Rusov, Jo. nemáš tam Indonežanky. On to je takový ten telegramový bod, ne ten Da Vinci, tu funguje taky. Ne? Máš aj na Telegrame, majú obrovské skupiny, kde sú 10 000 akože Tak, ľudí, no. takže vieš tam akože konektovať. Ale väčšinou, čo som mal také, že priateľky alebo niečo vážnejšie, tak to bolo skôr z takého osobného stretnutia Jo. niekde. Ako na tom Tindri už keď máš nejaký meč, tak to už vieš, že to bude proste problém, že to bude väčšinou fuck up. Lebo si zober, že to dievča sa nevie nejak zoznámiť akože reálne a pritom oni majú akože obrovskú komunitu, hej, oni majú akože stále nejaký prísun nových akože tých mužov, ktorým venujú pozornosť, hej, na tých telegramoch tam niečo napíše do skupiny, lebo ja mám akože fejkový profil na telegrame ako ženský, keď ja potrebujem niečo vybaviť. Jo, máš? Mám, hej, lebo tak väčšinou pomôžu, keď si žena, No, jasný, hej. to je pravda, no. Takže mám to ako aj taký backup. A ja keď niečo napíšem, tak ako tam hneď armáda chlapov, hej, ma Jasne. pozýva do reštaurácie a neviem čo. Takže si zober, že oni majú akože prísun tých mužov na týchto sociálnych sieťach, potom sa raz prejde po pláži, hej, 10 chlapov príde sa zoznámiť a ja sa potom pýtam, že na čo máš ešte aj Tinder, hej. A ja som videl akože ich Tinder, niektoré dievčatá mi ukázali proste ich account a to sú akože stovky každý deň, hej. Ty král.
Čiže potom sa pýta, že kde je problém, hej, akože si nevie vybrať akože z takého kvanta, akože, lebo my muži, hej, si otvoríš Tinder a máš tam jeden máš za týždeň, hej, aj to musíš tam neviem čo vypisovať, aby vôbec si zaujal tú žensku, ale oni tam akože to je armáda proste, hej. A potom ja si ich pýtam akože, no na čo ti ešte Tinder, keď máš akože tú pozornosť akože každý deň aj z reálnych stretnutí. Takže to už vieš, že to väčšinou bude tam niečo, hej, že sa ide buď nájsť zadarmo, alebo očakávanie, že tam stretne nejakého multimilionára, ktorý hneď ju zabezpečí, aby nemusela celý život pracovať. A jak probíhá ten vztah, jakoby, když to máš jako ten krátkový vztah, co jsi měl s těma Ruskama? Jak je začátek, průběh a jako, kde si to láme potom? No na začiatku ideš vlastne cez tie previerky, porovnávania, hej, kde počúvaš toto, že a sú muži, ktorí nám kupujú kvety, hej, každé 2 týždne. Sú muži, ktorí... No oni majú v podstate taký systém, napríklad to bolo tiež zaujímavé, že tebe stačí napríklad ísť s ňou do reštaurácie 2-3 krát a potom už máš s ňou nejaký sex, hej, napríklad. A väčšinou je to dookola to isté, hej, už 2-3 krát reštaurácia a potom dojde k niečomu takémuto. A veľa z nich, oni majú nejaké problémy, hej, väčšinou tie finančné, pretože žijú tu na Bali a tu proste nemôžeš pracovať, hej. Pokiaľ nemáš nejakú online prácu, tak musíš niečo žiť, hej. Čiže oni ti v podstate dajú ten sex prvý, ja to volám akože taký free trial, hej. A potom, keď chceš znovu mať s nimi niečo, tak už musíš riešiť ich nejaké problémy, hej. Čiže ona napríklad vyspí sa s tebou a potom príde za tebou, no, že počúvaj, mám problém, lebo nemám peniaze na víza, alebo treba mi zaplatiť akože apartmán. A už tak, ako nepôjde ti to takto priamo, hej, ale začne ti tak, ja neviem, vyplakávať, hej. A ty už sa musíš rozhodnúť, či ideš riešiť jej problémy, aby si mohol mať s ňou zase sex, alebo sa rozídete, hej. A prvo som si myslel, že to je nejaká náhoda, ale potom sa to opakovalo, hej, že aj mojim kamarátom sa to stalo, že sa vyspali s týmito dievčatami a potom očakávali, že budú riešiť ich problémy. Čiže aj tie moje vzťahy vyzerali tak, že no najskôr sme niečo mali a potom ma dávali do pozície, že rieš, hej. A ja sa pýtam, no prečo by som mal riešiť tvoje problémy, ktoré si spôsobila ešte pred nami, hej. Boli napríklad dievčatá, čo boli zadlžené, hej, že mali dlhy už v minulosti, hej, a potom cez toho nového muža chceli vyriešiť všetky tie problémy, ale... Aby sa dostal... Oni hovoria, že musíš akože prevzať zodpovednosť. 100%, hej. Takže oni najebou prostě nějaký problémy tam, pak sa najdú tebe a ty to máš riešiť. No ja ako stále nechápem, a keď sa ich to akože spýtam a čakám nejaké vysvetlenie logické, tak mi ho nevedia dať, lebo ja sa spýtam, OK, ja mám akože prevziať za teba akože plnú zodpovednosť. Čiže ty budeš prakticky ako moje dieťa, alebo čo, hej. Ak ja prevziem plnú zodpovednosť, tak potom ťa vnímam ako dieťa, seď doma, žiadne tamto kluby, lebo keď ideš do klubu, tak sa sama vystavuješ nejakému nebezpečiu, hej, môžu ti tam niečo hodiť do drinkov, čo je to akože bežné, alebo ťa niekto okradne, alebo niekto bude tam obchytkávať. Ja musím do toho klubu ísť, potom mlátiť sa tam s niekým, hej, alebo proste riešiť tvoje problémy, ale keď mám byť 100% nezodpovedný, tak sa doma buď v bezpečí, hej, ale to sa im nepáči, lebo chcú ten mix tých tradičných hodnôt, ale aj tých moderných, hej, že aby mohla ísť do toho klubu, hej. A hovorím, OK, tak ja mám byť plne zodpovedný, akože, a to potom znamená, že ty si nezodpovedný človek, hej, že si dospelá, ale si nezodpovedná, ako ty môžeš potom robiť čokoľvek, hej, behať po ulici holá a ja to budem potom riešiť, že si nezodpovedná, hej, alebo neviem si to predstaviť. Takže ja si akože pýtam, ale doteraz som sa nedozvedel nejakú normálnu odpoveď, lebo ako nedáva to zmysel, akože, no my sme spolu 2 týždne, mali sme už teda nejaký sex a teraz ja budem riešiť problémy, čo si ty spôsobila, akože do toho vzťahu, hej, ja neviem, rok, 2 dozadu, alebo teraz akože spôsobíš, lebo ja neviem, môže byť situácia, si zober, môžeme jej podať tvoj názor, hej, že máš nejaký vzťah, hej, s ruským dievčaťom a ona je nezodpovedná a nezaplatí si, ja neviem, insurance, akože poistenie, hej. A po 2 týždňoch už máte vzťah, ona sa vygulá z motorky, hej, a má, ja neviem, operáciu za $200,000. Ona ti povie, no rieš to, lebo už sme mali spolu sex, už sme vo vážnom vzťahu, hej. A teraz čo, akože ty máš akože nájsť tie finančné prostriedky, lebo ona je nezodpovedná, nekúpila si to poistenie, alebo čo, máš prevziať úplnú zodpovednosť a zisťovať, a moja, máš tam poistenie, máš víza v poriadku, máš toto, lebo nejak dieťa proste, hej, takže neviem, chcú, aby si prevzal plnú zodpovednosť, ale chcú byť nezodpovedné tým pádom, ako to sa bije, hej, to proste, no, neviem si to predstaviť, ale väčšinou majú také akože požiadavky, hej, že
ty si muž, musíš prevziať zodpovednosť. No a dobre, ale kedy už? Prvý týždeň a po 2 týždňoch? Hej, keď máš problémy, tak ja neviem, prečo sa nespýtaš prvo tvojich rodičov o pomoc, tvojich kamarátov, ale mňa, hej, čo sme spolu akože 2 týždne, Ani už teraz si neznáš, musím, prostě víš, jako... už musím ti platiť nejaké tam ubytovanie, lebo nemáš na to peniaze. A toto sa mi akože stávalo dosť často, hej. Preto skôr som sa už nestretával s takými devčatami, o ktorých som vedel, že teda nemajú nejakú stabilnú prácu. Je to už keď počujem, že robia nejakých že tarot, hej, karty, alebo psychológovia, alebo tamto všelijaké tie spirituálne veci, to už viem, že i ty guru, broky, hej, že na bankovom účte tam nie je nič. No, nula úplná. A bude musieť riešiť tie problémy. Hej. Hneď ako sa vyspím, tak to príde sprška problémov. Ja toto v podstate mal aj ten spolubývací, on mal také dievča, ktoré nemal prácu a to bolo non-stop. Hej. On vždy vedel, že keď bude mať s ňou sex, tak ona príde si vypýtať niečo, hej, alebo bude plakať, že má nejaký problém. Potom vraví, ja už s ňou ani nechcem spať, lebo to je pre mňa stres, hej, že s čím príde zase, hej, s nejakým novým problémom. A potom to už kalkuloval, hej, že no dal som jej 2 milióny, ale mal som s ňou 3 razy za týždeň sex, hej, že no je to výhodnejšie, než mať šlapku. Je proste tí chlapi, akože v Rusku mne ich akože úprimne ľúto, lebo oni proste to už začínajú tak kalkulovať, hej, že či je to výhodné pre nich, alebo nie. Lebo vrajím, to je úplne, že otrhnuté od reality. Tak oni pak řeší ty rozdíly mezi tím. Myslíš jakože, že Bali i mění ty Rusky tady? No myslíš, že kdyby si potkal taky s tou holku tady, na Bali, a kdyby si ji potkal i v Rusku předtím, než na Bali? Tam bude jiná? Oni sa správajú úplne inak, pretože Bali im poskytuje nejakú anonymitu. Hej? Lebo ty, keď aj chlapi, keď sú v nejakom meste, nejakom menšom, hej, alebo môže to byť aj Praha, nejaké väčšie miesto, a správaš sa nevhodne, tak sa to rozkríkne o tebe, hej. Neviem, chlapi môžu byť, neviem, že sú feťáci, tak všetci vedia, že fetujú. A baby, keď striedajú chlapov, tak sa o nich hovorí, že sú akože šlapky a rozkrikne sa to. Máš potom hanbu, hej, v tom meste. Takže myslíš, jako, že fakt jako reálně, než ta holka přišla na Bali, prostě tak byla jiná, než tady? No určite tam nejaký rozdiel. A tým, že vlastne Bali im poskytuje tú anonymitu, tak oni môžu presne toto robiť. Hej, randiť každý deň s niekým iným, spať každý deň s niekým iným, pretože nikto sa to v tom Rusku nedozvie. Hej. A tu sem tí ľudia prídu, hej, a odídu, čiže... To už nikdy nepotkáš proste toho človeka potom. Môžu tu robiť čokoľvek, čiže môžu sa viacej otvoriť, hej, oni to volajú, že experimentujú, hej, skúšajú nové veci, lebo to, čo ty nemôžeš robiť v Rusku, tak ako to, jak sa obliekajú, hej, že proste polonáhe behajú po ulici, tak tam to nemôžu robiť také veci, hej. Čiže tu sa môžu realizovať a správajú sa tu, aj my sa tu podľa mňa správame inak než v Európe, hej. To, čo je tu normálne, tak u nás to nemusí byť. No to je pravda, no. Takže určite je tam nejaký rozdiel, ale hlavne z tohto hľadiska, že tu nemusia pociťovať nejakú hanbu, ak niečo takéto robia, lebo nikto sa tu nedozvie. A ty keď pracuješ v anonymite, to je ako to, keď hejtuješ ľudí na sociálnych sieťach, hej, anonymne, tak si úplne iný človek, jak doma, hej. Pretože môžeš tam robiť čokoľvek a nikto o tebe nevie. To je pravda, tak Bali je takový malý ostrovek, no, takže tady se to nikdo nedozví. A většinou asi ty Rusky to mají s těma turistama, ne tady hodně. Sem přijedou ty turisti takový, který prostě za 14 dní platí hodně peněz a oni toho využijou. Toto je ďalší problém, lebo napríklad oni stále sa tvária, že hľadajú nejaký vážny vzťah. Hej. Majú to napísané aj v tom profile niekde na Tindri a takto. Ale väčšinou to nie je pravda. To som si všimol kvôli tomu, lebo aj z toho logického hľadiska. Hej. Ona keď má vzťah na Bali, tak nemá také možnosti, ako keď je single. Hej. Čiže ona keď má vzťah a ona vie, že ten muž akože veľa pracuje, lebo musí veľa míňať na ňu, tak ten muž je väčšinou doma, ona by tiež, no ako by to vyzeralo, ty makáš doma, ona je v beach clube, hej, a oddychuje s kamoškami a opaluje sa, hej, proste, no, nie je tam ten nejaký zdravý balans a väčšinou mužov nechce taký vzťah, vie, že ženská furt niekde akože na ulici, hej, v beach cluboch a nightlife, takže oni sú si vedome toho, že vo vzťahu už je nejaká zodpovednosť, hej, nejaké kompromisy treba robiť, a obmedzovať sa, hej. Ako oni moc tie kompromisy robiť neumí, ale... Oni nechcú robiť kompromisy, nechcú sa obmedzovať, na čo, lebo som sa obmedzovala v Rusku, teraz som na Bali, slnko, hej, všetko tu mám zadarmo. Takže akože na čo by mala ísť do toho vzťahu, je to úplne nevýhodné pre ňu. Ale nemôže to povedať takto, lebo tým, že ona tvrdí, že chce vzťah, alebo to má napísané niekde na Tindri, tak prefiltruje ľudí, hej. Hlavne nebudú písať takí chlapi, čo chcú iba one night stand, akože
nejakú jednorazovku, hej, čiže Což ona ona ich to iba chce filtruje, taky, ale ale vo finále nechce ten vzťah. Tak. Ako väčšina z nich nechce ten vzťah, lebo no, nechce sa aj sedieť doma pri tom mužovi, ktorý akože maká, hej, pokiaľ to nie je nejaký multimilionár, čo má pasívny príjem, hej. Takže väčšinou nehľadajú vzťah, ale skôr ten status a to, čo nemohli akože zažiť v tom Rusku. a proč myslíš, že oni nehledají vztah? No práve Skôr- preto, aby Jakože jenom mohli kvůli tomu, zažiť. že mohli jako, aby si tú mohli voľnosť, užívat dál? no. Pretože vrajím, tam sa nemusia akože obmedzovať a pre nich stále je to také, vieš, niečo nové. Si zober, že to Rusko bolo stále taká nejaká bublina zavretá, hej. Moc ľudí akože necestovalo, nemali na to finančné prostriedky alebo jazyková bariéra. A teraz prídeš na Bali a máš kopec možností, kopec pozorností od mužov, hej, atraktívnych, vyšportovaných, lebo napríklad, keď si pozrieš tých Rusov, tak oni akože moc necvičia, hej. Tam akože to fitness vôbec nie je nejaké, jak u nás, vieš, že všetci tam makáme, Tak, no. ale oni, aj keď si aj všimneš, tak tie veľmi atraktívne ako ženy, keď už majú nejakých tam mužov, tak oni sú akože obyčajní, hej, že Jsou, no. nie je nejaký vysekaný, Mě tady baví na těch fitnesskách, na těch fitnessů, těch ruských, že tam mají ty náramky. Že nikto ich nenosí. nikde nenosí, ale mají tam prostě jako, že nechceš komunikovat, anebo že si chceš Hej. seznamovat. No oni sa radi zoznamujú, a aj To v jo, tom fitku tam všetci sú takí, no a toto je to, že oni chcú sa zoznamovať, hej, chcú mať tú pozornosť a ju majú hlavne a v Rusku nemajú také možnosti, hej, tam je úplne iný systém, takže preto oni akože sa tvária, že chcú nejaký vzťah, ja som to vždycky počúval, ja chcem iba niečo seriózne, ale vo finále vrajím, vieš si to predstaviť, že budeme mať normálne akože život, že budeme doma, hej, pozerať aj telku, čítať si knihu. A ja som nevidel napríklad tieto dievčatá, že by, ja neviem, sedela proste, čítala si knihu, to furt nejaké reelska, hej, Jo. fotia sa, točia sa, behajú proste, non-stop sú v nejakom pohybe, hej, oni proste neobsedia. Tak. Takže Já toto jsem je to, jako že potkal- proste Tady na Bali vlastně jenom jeden pár, co byl spolu 11 let, ruský pár. Jenom jediný 11 rokov. 11 let to byli. No 11 let jsou vlastně spolu. To byl jediný pár, co jsem tu potkal, na Bali, jakože fakt jako ruský pár, který 11 let už je spolu. Ja vôbec nepoznám za 3 roky nikoho. Ne? Pre nich ten vzťah to je proste tu taká brzda, hej, vrajím, pravidlá, kompromisy a menej tej voľnosti, hej. No nevím. A ty je znáš taky, to jsou ty, co s náma hráli pedal. Jaj, no, ale oni tu nežijú. Nežiju, vieš. ale jsou jakoby spolu No, 11 no, let už no. jakoby spolu. Víš, a jako na ruský poměry na ten jakoby rozvodovost je to docela hustý, jakože. Čiže jedno hovoria, ale druhé chcú, hej. Tak no. Takže jako, co bys si vzkázal mužům, kteří chtějí randit s Ruskama tady? Jako nějakou jejich, jako tu nějaký... Nejaké rady? Nějaký rady pro ty jako muže, co by chtěli přijet na Bali, chtěli by to být třeba 3 týdny a chtěli by prostě si užívat s těma, jako, nebo jako randit s těma jako fakt hezkýma, nebo s Ruskama prostě. Tady. No, minimálne vedieť základy ruštiny, čo pochybujem, že niekto vie. Tak no. Takže, lebo napríklad za 3 roky ja nepoznám nikoho, akože z mojich známych, kto by s nimi randil. Ne? Nie, vôbec. Akože pár chalanov bolo takých, že skúsil som raz, dvakrát, hej, reštika fuck up a už potom nechceli, alebo teda no to zlyhalo kvôli tej jazykovej bariére, ale nepoznám nikoho, kto by tak aktívne napríklad, jak ja, že by, ja neviem, mal nejaké vzťahy. Tak aktivně jako 950 randíček. Ako ty máš však, no, z Ukrajinkou, ale Tak že z Ukrajinkou. Rusko, vyslovene z Rusko, nejakou z Moskvy, alebo čo, to tak ne, to ne. vôbec akože nepoznám, takže minimálne, no, vedieť tie základy ruštiny, lebo keď ťa prekvapí s tým, že nevedíš po anglicky, A tak to je ako... většina, ale to je většina, fakt jako... No, ja som dokonca mal také rande na začiatku, tak ja som nevedel ani ťuk po rusky a no, volali ma akože na tie randička, samozrejme do reštaurácie, tam si preložila niečo, povedala mi, že ja chaču jesť, otvorila ústa, ukázala, že som vedel, že treba nakrmiť, hej. Tak sme išli, no ale bolo to otravné, vieš, furt sme si to prekladali a nezistíš nič o tom človeku a automaticky druhé rande už nebude, lebo nemáš toho žiadnu emóciu a práve, nič no. proste, to je úplne mŕtve rande, takže no, treba vedieť ten jazyk a pripraviť sa na to, hej, žiadne tam 50-50 proste, žiadne tam pláže, hej, prechádzky, 100% prostě na proste tebe direct do najlepšej reštiky, Tak. nachycať si babky, Tak jo. dengy. Takže chceš to být A- 3 týdny, budeš tu 2 dny, utratíš to všechno za rusky. Musíš byť veľmi dobrý psychológ, hej, tarológ musíš byť a coachov. A nejlépe, aby si měl ještě membership do fitka, aby si je mohl dát sebou.
No, nejaký darček treba. Tak, No tak. pozri sa, veľa dievčat normálne, oni to vyžadujú, oni to majú aj napísané v tých profiloch na Tinderi, že ak chceš ísť so mnou na rande, prines kvety, hej. Oni sú normálne, že závislé na kvetoch, hej. Tam Je akože takové. v Rusku kvetinárstva idú akože 24/7, hej. To je Pretože- nejlepší biznis, takže když si někdo biznis otevře ty květinářství Kvety. v Rusku. A to tiež majú akože to ich bázové minimum, základné minimum, proste, že na rande treba, a nie malé kvety, to musí byť akože Tak veľký 101 bucket, růží prostě. hej. Pretože keď to nesieš, tak neprejavíš dostatočný záujem, hej. Takhle. A niektoré dievčatá mi dokonca povedali, že ja sa za ich, akože som tipkoval s nimi a vravím, že ty, keby máš ako nejaký už seriózny vzťah, tam akože rodina a toto, a ten chlap ti akože nenosí tie kvety v tých intervaloch, ako požaduješ, takže či by sa rozišiel, že hej, že Ne, proste to nebude s takým mužom, lebo neprejavuje hej, akože tú lásku, ale ako cez kvety, akože. Jasný, no. Takže sú závislé na tom a niektoré to akože vyžadujú, hej. A vrajím, to nemôžu byť, akože, ja som mal takú vtipnú situáciu ešte vlastne predtým, jak som prišiel na Bali, tak 3 mesiace predtým som sa spoznal s nejakou Ruskou a sme si iba písali cez Instagram, nie? A tiež, to už keď vidíš tie fotky, proste tam kvety, tak vieš, že to proste je nejaký štandard, nie? Že to musíš. Oni ti cez tie fotky na Instagrame vždycky povedia, Jo. že kde je štandard, aj keď sú tam fotky z Dubaju, Tak to Lamborghini, už je úplně. tak jako- vieš, že proste, no, Tam nechoď. tam asi, no, môžeš ísť, ale moc tam asi neúspeš, hej, čiže mala takéto presne fotky, tak som si vral, že no, skúsim to, nie, že poteším ju akože kvetami, a to som bol na Slovensku, tak som si povedal, že je to objednám akože zo Slovenska, tak som, a to som aj nevedel, že kde Bali, že nejaké Changu, proste akože ťažký manažment je, nájsť nejakého človeka tu, hej, neviem, či som našiel nejakého Gojeka alebo Jo. niečo, a poslal som mu 20 eur na PayPal, že nekúpi akože kvety. Ako 20 eur tu je akože v pohode budget na Tak, no, slušnú akože tak, kyticu, na hej. peknou, no. Nie je to nejaké tam 3 rúže alebo niečo. Takže som mu poslal 20 eur. Zistil som si, kde akože býva to dievča, hej. Proste ťažký manažment, lebo no, keď si tu nežil, tak ako nevieš, Tak, ako to tu funguje. A nevieš ani, či ťa neskemnú a teda. No a typek samozrejme ma skemol, ale nie akože úplne, ale kúpil, ja neviem, kyticu za 5 eur, Ne. za 5 dolárov a 15 si asi nechal, hej. No a donesol je to akože do toho guesthouse, kde žila, tam je to akože dal na skrinku tie, alebo nejak pred dvere, hej. No ja už som tak čakal doma, nie, že ak sa poteší, že nejaký Slovák je tam akože kúpil kvety na diaľku, nie. No ona mi poslala akože fotku a nebolo tam nič také, že ďakujem, alebo že wow, že ty si to akože zvládol. Ona, že prečo také malé, vieš? Ne. Tak som dostal bídu, akože hodne. A Dostal zablokovala som tě, nebo? instantnú traumu. Nie, nezablokovala, no tak bolo to také no, zvláštne. No a potom ja som prišiel na Bali. Myslel som, že sa stretneme, nie, že bude romans veľký. No ona odišla do Moskvy na 2-3 mesiace, čiže pol roka som vlastne čakal, kým sme sa znovu akože mohli stretnúť, kým sa vrátila. No a sme sa stretli, išli sme do reštaurácie, samozrejme nie. No ona mi vraví, že nechce pokračovať vo vzťahu, lebo že nevie po anglicky. Je tak. Ona si celé tie pol roka prekladala všetko, vieš, ja som myslel, že vie, nie? No a vlastne som kúpil aj kvety, hej, potom aj reštaurácia bola, pol roka som vlastne stratil akože čas, energiu, hej, kvôli ničomu, hej, A pak takže přijdeš jenom anglicky, že... pak mi povie, že nevie po anglicky, no, takže ako musíš byť ready na všelijaké také situácie, hej, čiže to je taká rada proste, musíš vedieť tú problematiku, hlavne aj to zvádzanie tých žien je úplne iné, to nie je jak u nás, hej, že nejaké komplimenty alebo čo. Jo. Aj ten pick-up v Rusku je úplne na inej úrovni, hej, tam je to dosť také tvrdé, hej. Že To musíš si neřešíš to prostě zobrať, jako- tú ženskú. Sedeš a políbíš no. jí a je tvoje. No niekedy až také, hej, lebo keď tam pôjdeš s našimi nejakými pick-up skills, tak moc tam neúspeš, lebo vrajím, nefunguje to, čo funguje u nás, hej. Ako tie naše dievčatá sa dajú 100-krát ľahšie zbaliť, jak tieto rusky, hej. Vrajím, tie previerky sú akože extrémne náročné, aj tá komunikácia musí byť upravená, hej. A hlavne tam je ešte ten problém, že ja doteraz to analyzujem, že ja neviem, či sa mám im stále podriadiť, alebo sa majú oni mne, lebo od prírody nejak žena by sa mala podriadiť mužovi, Tak. hej. Lebo ty si ten vodca, nejako, že Tak. logicky, hej. Ty by si mal byť akože, no samozrejme, keď si zabezpečený, keď si nejaký študent, máš 20 rokov, nemáš príjmy, tak asi sa ti nepodriadi, hej. Ale keď už máš, ja neviem, tam 30-35 rokov, si finančne zabezpečený, hej, normálne si nejaký alkoholík, hej,
tak ona by to mala vycítiť a podriadiť sa tebe, lebo ty si ten vodca. Ale tam je problém, že oni veľakrát mňa dostávajú tiež do takej pozície, že ani doľava, ani doprava. To je napríklad situácia, že ja sa jej spýtam, no, že čo by si chcela robiť teda na tom prvom rande, hej, kde by si chcela ísť, kedy ti to vyhovuje. A ona ti povie, no, máš príliš veľa otázok, ty si akože muž, rieš to, hej. Je takhle. A Že ona to som řekne mal, prostě- hej, mal som reálne takú situáciu, že som, ako, ja to vždycky skúšam, vieš, aby som pochopil ten systém. No a keď som jej dával takto, že otázky, tak som dostal bídu, hej, že prečo sa pýtam, hej, že som muž a mám riešiť, hej, že rieš, vybav, zmanéžuj to. Tak vravím, OK, že zajtra o 11. dopio kafe, hej, ona vraví, no to mi nevyhovuje, že tento čas a tá reštaurácia sa mi nepáči, lebo nie je tam klimatizácia, hej. Tak si vravím, tak mám to riešiť, alebo to Jasne. nemám riešiť. Keď to riešim, tak ti to nevyhovuje a keď sa pýtam, a chcem zistiť, aby to vyhovalo, tak mu máš za blbca, že sa príliš veľa pýtam, hej, takže nevieš ani doprava, ani doľava. Čiže oni majú nejaký univerzálny systém, kde musíš dať konkrétne otázky, také, že a kedy by ti to vyhovalo, ale musíš povedať aj, ale mohli by sme ísť sem, lebo toto je dobrá reštaurácia, Jo. hej, je extrémne drahá, Že musí nabít i krásna. otázka, ale s nabídkou, kam Hej, půjdete. čiže musíš presne vedieť, Tu jak to schéma toho sformulovať, prostě. hej. Čiže nie je to také, tu už sa vytratila tá taká jednoduchosť, hej, že Jo. kedysi proste dohodol si sa s dievčaťom, išli ste na pláž, tam si zahral na gitare. Teraz musíš byť multimilionár s neviem akými nápadami, hej, aby si sa vôbec mohol baviť s takou A to je ženou. zajímavé, protože jsme se tady bavili s hostem před tebou, Mhm. že on má lokální přítelkyni a tam to funguje asi jinak. Tam, když ji napíšeš, nebo se s ní domluvíš na rande, tak jdete ten den prostě. Ten večer jdete. A je jedno, kam jdete prostě, co budete dělat. Prostě ona jde. I když budete sedět někde ve Varungu a budete jíst na šílenk. No tak ale Proste to sú miestne dievčatá, Tak, tam no. sú úplne iné tie nejaké požiadavky a stále je to To jsou také úplně, no. jednoduchšie, no. A myslíš, že se to s těma Ruskama do budoucna změní, nebo to bude ještě víc jako bude do extrému? No, Myslíš, že to zlepší? určite sa to zmení. Ale nějakým směrem důmáš. Vieš čo, no je to ťažká otázka, lebo teraz sa pretláča to AI-ko, roboti. Čiže ja si myslím osobne, že tie ženy, ktoré budú najviac vzdorovať, tak tie ostanú samé na To je tabletkách, hej. Taká realita. Ich nahradia proste tie roboty. Tak, Už tak. teraz sú také veci, že to nerozoznáš od kože, hej. Budeš si vedieť nastaviť toho robota emočne, hej. Tak, no. Nebude ti, jak hovoria Rusi, že jebať mozgy doma. A nebo ti nebude bolet hlava. Ono teraz, nebo keď im to povieš, tak oni sa ti budú smiať, že si Tak, ako no. šialený, že... Teď jo, no, ale ono to za 10 nahradí let, aj prostitúciu, tak, všetko. Už všechno. teraz sme akože na takom prelome, hej, že tí ľudia proste nemajú ani veľakrát sex, že doma si dá VR-ka, Tak, hej, přesně. zapne si porno a nepotrebuje sa zoznam, lebo vie, že to je proste komplikované. A evolúcia je kvôli tomu, aby sa veci zjednodušili. A keď tam je ženská, ktorá ti ich komplikuje, Tak, Tak- čemu ti bude? Čemu ti hej, bude? radšej si otvoríš to porno a Tak. taká realita. Nebo si Čiže, jdeš tam do obchodu a koupíš si takovou tu umělou, lebo umělej OnlyFans, si zober, koľko Tak. chlapov si tam píše s tými ženami. Veľakrát ani nie so ženou, ale s chlapom, nejakým četerom. No, přesně, no. A nepôjde sa zoznámiť, hej, lebo vie, že to zložité. A evolúcia je na zjednodušenie, hej. Čiže ty, keď to dievča ti nezjednoduší tvoj život, tak bude ho robiť komplikovaným, tak proste ostane sama, bohužiaľ, hej. Čiže tá prognoza je taká, že tie, ktoré budú vzdorovať a budú to robiť zložitým a budú mať takéto kritéria, tak kto s nimi bude, hej. No to je pravda, no. Takže, ale napríklad táto situácia je hlavne kvôli tým sociálnym sieťam, tie spôsobili ten rozvrat a rozpad všetkého, hej, z veľkého percenta. Čiže keď prišlo niečo takéto, čo to spôsobilo akože takúto deštrukciu, tak bude musieť prísť niečo, čo to zase napraví, hej. Ale neviem si predstaviť, čo by to mohlo byť. Ako za mňa ideálny stav, keď vyplí internet, hej, na mesiac, vyplí tam OnlyFans a všetko toto. Vtedy by sa ľudia vrátili do nejakého normálu, si myslím. Hej, Já si myslím, že stejně, kdyby vypl internet třeba na hodinu, tak všechno padne. Padne, no. Všechno padne. To je ještě No. taky jako, že OK, ty lidi by se vrátili do toho, do té jako normy, kde Mhm. byli, prostě třeba ještě před telefonem nebo předtím, kde prostě lidi chodili ven a bavili se. A kdyby to teď vypl internet, tak podle mě všechno padne a tak 60-70% lidí pojeme do depresí, protože jsou na tom závislí prostě. No, čo sa týka tých vzťahov, hlavne tie ženy by nemali taký výber proste, nemali by to s čím neměli, no. porovnávať Tak, no. a museli by si nájsť niekoho, aby prežili, lebo stále je to tak, že no, mali by byť akože podriadené tým mužom z toho hľadiska, aby sa ten muž mohol postarať, lebo stále sú závislé na nejakej bezpečnosti a
na nejakých takých veciach, čo vrajím príroda nastavila, lebo tieto veci teraz je vzťah a všetko toto okolo toho, láska na celý život, to je proste nejaký len moderný sociálny experiment, ktorý nevyšiel. My sme takto není nastavení, hej. Akože vôbec. To teraz sa len Jako každý experimentuje to s chce, tým. podle mě, ale... Chce, ale nie sme na to nastavení. Vieš, aj keď sa spýtaš tých dievčat v Rusku, a to oni nenávidia túto otázku, že čo môžeš priniesť do toho vzťahu. To keď sa ich spýtaš, tak väčšinou ideš ako do bloku tiež. Tak, no. Lebo oni vedia, že nevedia priniesť väčšinou nič, hej, okrem výzoru. Tak. Hej. A něco prostě v soukromí, prostě nějaká Takže sexy ona ti nebo začne něco. hovoriť, že tam prinesie lásku, ale ja sa pýtam, no ďalej to prinesieme, to je automatické, Tak, veď to to keby je nebolo, tak stejné, nie je tak, ten no. vzťah, nie je to, oni sa začnú hrať potom s týmito takými s ezoterikou, tieto spirituálne, neviditeľné veci, alebo ti povie, no ja ti prinesiem do vzťahu tú ženskú energiu, hej, ty potom budeš zarábať viacej peňazí. No ja vravím, no budem zarábať viacej, lebo miniem na teba Tak, štvorku, hej, přesně. čiže musím si zobrať druhú robotu, aby som to zarobil späť. Automaticky zarábam viacej, hej, Tak, no. takže ale ona ti potom povie, no zarábaš viacej, lebo som tu ja s tebou, hej, ťa Tak. motivujem. My muži ako nepotrebujeme ženskú motiváciu, my sme spravili všetko sami a ja tiež ako mňa tam nikdy nemotivovala nejaká žena alebo nejaká podpora, takže to vravím, oni väčšinou sa začnú s týmto hrať a väčšinou iba toto akože, no, ti vedia priniesť tú krásu, hej. Lebo tie ostatné veci, to sú také tie neviditeľné a tie viac menej nepotrebuješ. Lebo toto je ich slovník, oni majú úplne iný slovník, jak my, hej. Oni majú úplne iný svet a úplne iný slovník, preto my si nerozumieme s nimi, hej. Oni skôr idú na tie, keď to je emócie, láska, spiritualita a chlap potrebuje silu, hej, akože moc, peniaze, sex, hej. Tak no. Tak ono stačí plně, když ta ženská prostě uvaří, naplní ti žaludek a vyprázdní ti prostě jako... Víš, No, jako, že hej, to sú To také tak je tie proste. tradičné hodnoty, tak. ale napríklad tu na Bali to nefunguje. A tu, Tady ne, no. tu ja neviem pochopiť napríklad pozíciu. a třeba u mě to A- tak funguje, ale zase. Ako? Jako, u mě to tak funguje, jak mám Ukrajinku, Mhm. tak to je prostě podle mě mentálně prostě jako jinde než ty Rusky. Že ona se prostě stará úplně o všechno, jakože reálně já jsem reálně teďkon neuklízím, nevařím prostě, dobrý sex, prostě všechno jako úplně jako fakt dobrý a já si dělám jenom to, co chci prostě a ano, ještě jako v tom reálně podpoří, jakože mi pomůže s ničím, nebo a fakt je to jako dobrý teďkon. Záleží, no, tak to si možno chytil jackpot. A to mě ještě oslovila sama na pláži. Hej. Já tam se seděl jak prostě bídák, prostě jenom roztrhaný prostě. Môže byť, no ale vrajím, ja som väčšinou zažil úplne iné názory, lebo ja sa ich pýtam, akože, čo budeš akože robiť v tom vzťahu, pretože no, prácu nemá nejakú stabilnú, variť nebude, lebo tu je všeobecne známe, že v reštaurácii je to lacnejšie, než keby si máš nakúpiť ako suroviny na nejaké kvalitné jedlo, čo si zvyknutý napríklad v Európe. Hej, čiže oni to hneď mi povedia, že na rovinu, ja neviem variť, nebudem variť, lebo však ty si muž, máš zabezpečiť akože potravu, hej, s čím akože súhlasím, ale no, to už nie je jak kedysi, jak keď sa žilo v jaskyni, vieš, že donesol si tam rybu, si tam Tak, hodil no. a to sa jedlo surové, teraz to musí byť nejaká špeciálna potrava. A ještě hej. speciální ryba, to nemůže být No, nějaká no. ryba prostě. Čiže nevarí sa, neopratuje sa, lebo to máš akože väčšinou v Tak. servise tých vil. Čiže tu nemajú takú tú A to je taky na pozíciu. to nejlepší, že prostě ten vztah tady podle mě jako potom do normálního světa prostě těžký ho přizpůsobit. Je, no lebo tu nefungujú také tie Tak. veci, vrajím, tu im vypadáva starosť akože variť, Tak, prať, uklízeť, hej, Tak, čo väčšinou akože v Rusku alebo v Európe akože funguje v tom Tak. tradičnom vzťahu, ale tu to neriešia, hej, preto sa pýtam akože čo prinesieš do toho vzťahu. No a už to potom začína, hej, že lásku, sex, vrajím, ale to ti aj dám ten sex, Tak akože přesně to je 50-50 prostě, to je. No a že ja som krásna, no tak si krásna, no ale... No jako je pravda, že ty Rusky jsou jako asi jako... Ale vieš, prečo sú pekné? Protože No, lebo mají- sú, napríklad oni tvrdia tu v Indonézii, že my sme tu akože najkrajší, no ale vy sa porovnávate s miestnymi dievčatami. presne. Chod napríklad do Brazílie, hej, ako keď si pozrieš štatistiky, tak, ne, tak celosvetovo Rusko nie je na prvom mieste, ne. akože Je čo sa asi- týka ale vzhľadu. že tam je, víš, že tam je Brazílie, Kolumbie. Jsou na první dvou. Brazília, Kolumbie, Španělsko, tuším, že tam je ty Latino. Venezuela, alebo tak Jo, nejak, jo. a Rusko je na 3. alebo 4. mieste, hej. Ne, je ještě pod Ukrajinou. Rusko je Môže ještě pod byť, no. Ukrajinou. Lebo ono sa to väčšinou pozerá tak, že to, kde vyhral tie súťaže krásy, Tak, hej. no, tak, no. Čiže oni nie sú na prvom mieste, ale tak samozrejme, keď prídeš do Indonézie a budeš sa Tak, porovnávať s tak, miestnymi, no. tak áno. A druhá vec je, že oni proste vedeli, že
ten život je tam ťažký a keď si chcú nájsť mužov akože bohatých, a je tam strašne veľa žien, aj na Ukrajine teraz máš akože veľa žien, tak jak sú všichni. tak potrebuješ sa nejak zvladiť, hej. Tak, no. A oni vsadili na to akože all in, hej. Ja keď som sa bavil vlastne s nejakými ľuďmi, naposledy mi to tiež potvrdil jeden chlap, čo mal beauty salon, tak on vravel, že oni sú akože v tomto beauty industrii o 10 rokov popredu, hej. To aj tu vidíš proste, oni majú svoje beauty salóny, hej. To všetko, čo sa zarobí, akože, no, keď zarobí nejaká Ruská nejaké peniaze, tak to všetko ide do beauty, hej, väčšinou 90%. Zbytok ide, ona môže žiť v najlacnejšom guesthouse za $100 na mesiac, ale proste do beauty dá akože komplet všetko. To, no. A to je pravda, ale jako za nechty, za vyplnění vetary nebo čeho prostě. Tam ako celá tá kozmetika, tam je to drahé, botox, to vidíš, že oni majú väčšinou tie pery napustené. No, hele, už od mladých let prostě, akože už třeba od... No ich to tlačí ten systém do toho. Ona vie, že napríklad keby bola napríklad, ja som tu ešte napríklad za 3 roky nevidel, že tlstú nejakú, hej, obeznejšiu Rusku. Že oni tu nie sú, lebo to ona vie, že to je proste potom extrémne ťažké, lebo aj tá menej atraktívna žena má tie isté nároky väčšinou, hej. A ona nechla si povedať, no tak nech aspoň ultra pekná, hej, no. Keď už mám sa takto starať o ňu, tak oni sú si toho vedomé a preto dali akože na to all in a vrajím jednak beauty industry o 10 rokov napredu a majú aj ten základ akože genetický taký, hej. A majú ako v dobrej ako základ genetický. Ako ale vrajím, to je stále je to také povrchné, vieš, ja to keď počujem aj lebo väčšinou, keď sa spýtaš názor tých miestnych, tak oni nemajú radi akože Rusov. No nemajú, no. To nie je z mojej hlavy, to je proste všeobecne známa vec. A oni to vždycky Rusi obhajujú. No ale však oni sa netají, ale že nemajú rádi. Oni sa netají tým proste. Oni to vždycky obhajujú presne týmito vecami. Však ale my sme priniesli veľa peňazí, vieš, keď bol COVID a toto, ale už ani tých miestnych nezaujímajú tie peniaze. Oni ich zaujíma akože rešpektovanie tej kultúry. A to je to isté, no tieto Rusky. Ale my sme tu najkrajšie. Čiže my sme priniesli peniaze a sme najkrajšie. Proste úplne tie povrchové, vieš, materiálne veci, to je ako keď sa tvária, že akí sú bohatí a neviem čo, majú iba nerastné suroviny. Príroda im nadelila a teraz no, majú ropu, tak sa cítia jak králové. Jak králi. No ale vrajím, tu už každý na to sere proste. Hej. No donesli ste peniaze, ale neviete sa chovať. Hej. A dievčatá, no ste pekné, ale čo z toho, keď sa neviete správať. Hej. Proste otrhnuté od reality. Nemáte vlastne tie základy tej výchovy. Hej. Napríklad za 3 roky som nepočul, že by mi nejaká ženská povedala, že díky, keď som mu pozval, vieš, na nejaké jedlo alebo čo. Že oni to vôbec, hej. Oni to neumí říkať. Neumia, ja som sa vlastne pýtal, že prečo, lebo ja neviem, tak keď sú doma, aj v tom Rusku a rodičia im navaria, tak asi povedia, že ďakujem, lebo ja neviem, ja keď idem aj s kamarátmi proste nejaké pivo, hej, a pozrieš ma na pivo, tak ti poviem díky, hej. A on na tebe nepovie, hej, ale napríklad povie čašníkovi, barmanovi, keď je to donesie, tak jemu poďakuje, ale tebe, čo si je to vlastne kúpil, hej, tak vôbec. A minulé jednej som to akože takto už vyčítal, vrajím, ty mi vôbec ani nevieš poďakovať za nič, nie? Ona vraví, no ja som vďačná, ale tak akože vnútri seba, že iba to neprejavujem, ale vrajím, to musíš akože to je to isté ako, no ja budem s tebou vo vzťahu, ale nikdy ti nepoviem, že ťa ľúbim, hej, no budem to mať v sebe, no jasné, že to chceš počuť, Kriste, pane, nie? No nie, pre nich to také nejaké poníženie asi, alebo niečo, vieš. Ako, že to priznají, tak je to... Ale neverím tomu, že to napríklad doma nehovoria, alebo ja neviem, kde je tá hranica, že by mi povedala díky, ako keď jej kúpim už nejaký iPhone najnovší, alebo... Ani to ne. Nejaký Cartier, alebo čo proste, hej. Ako, aký je rozdiel, no treba byť ťačný, keď jej kúpim Kinder vajíčko. No. Tak ti řekne, to je malinký. Že je malý, ale že nesedí, no. A určite to nie je náhodou fake. Když si kúpiš iPhone, tak řekneš, že tú barvu nechtěla. Takže napríklad aj toto je taký rozdiel a napríklad veľa mužom, aj Rusom to vadí, keď sa s nimi bavím, tak ja sa bavím aj s mužmi, nielen so ženskými a tiež hovoria, že proste sú také nevďačné, hej. Takže ono, a hlavne ten muž potrebuje počuť, hej, nejaké uznanie, nejakú vďaku, lebo no, keď máš takého nevďačného človeka doma, ťažko sa ti potom buduje s ním niečo. Když niekto neřekne, že tě miluje, nebo že to, tak končí prostě. No tady dáme pauzu a po pauze se přesuneme už na Patreon, na placenou verzi. Takže už to je 1.5 hodiny, takže děkujeme, že jste sledovali free verzi na YouTube, ale po pauze už jdeme na placenou verzi na Patreon, takže dáme pauzu, protože potřebujeme záchod. Máš na to ještě hodně? No ešte sme tam, toto môžeme ten Gentlemana spomenúť, to je veľmi dobrá téma. To tam můžeme dát na tom, to tam můžeme dát na Patreonu už potom. Na Hero, ne? No, nebo na Hero.